Najtajnejšie tajomstvá. Finálna teória o systéme, jeho vplyve na podnikanie, život jednotlivca a celej spoločnosti zároveň. Ako korupcia, hlúposť a nadutosť v oblasti psychiatrie a justície demontuje právo a spravodlivosť. Nový život sa rodí v bolesti. Najtajnejšie tajomstvá je v poradí tretí e-book. Predchádzajúce dva úplne dokonalo doplňa. Zjednocuje a dáva im jednoznačný a jasný zmysel. Je to len pár stránok textu, ktoré vznikali vďaka 50 až 60 tisíc hodinám práce na analyzovaní systému, jeho pochopení, testovaní, ako aj hľadaní odpovedí na zásadné otázky. Písal som to dlho, veľmi dlho a s jedným jednoznačným a jasným cieľom, ktorým je slobodný život. Kým som to dal na papier, ubehlo 20 rokov. Keď som to začal písať, tak som myslel hlavne na to, ako najlepšie a najjednoduchšie mám vysvetliť prínosy alebo nedostatky systému. Preto som to písal o sebe a svojom vlastnom prežívaní krušných chvíľ, keď ma systém valcoval. Verím, že na tomto mojom príbehu to dokážete veľmi jednoducho pochopiť. Neprajem nikomu z vás, aby ste niekedy v budúcnosti museli vo svojom vlastnom živote zažívať niečo podobné. O svojom osude máte právo sa slobodne rozhodovať len vy, nie nejaký skorumpovaný systém. A ako veľmi dobre vieme, zmeniť systém zvonku je takmer nemožné. A ja sám ho zmeniť nedokážem. Zmeniť ho môžeme len tak, že ho budeme meniť spoločne. Každý sám a za seba. V tomto príbehu popisujem len časť svojich zážitkov so systémom, čo na pochopenie života schopnosti systému myslím, že úplne postačuje. Všetko je to skutočné. Žiadne prikrášľovanie, nič odpočuté alebo čítané niekde inde. A tieto negatíva, zážitky a skúsenosti mi vo výsledku dali viac slobody ako čokoľvek iné predtým. Sám som sa rozhodol, že už sa nikdy nepodvolím žiadnemu nátlaku ani manipulácii. Už navždy ostanem verný svojim vnútorným hodnotám. A tou najcennejšou hodnotou pre mňa je sloboda. To, čo vám teda teraz chcem rozpovedať, vo mne veľmi dlho, skutočne veľmi dlho dozrievalo. Všetko, čo vám tu prezradím, všetko to, čo som objavil, čo odhalil, mám fakticky podložené, prežité a aj ozdrojované. Mnohým sa to nebude páčiť a mnohí ma budú označovať za blázna, konšpirátora, alebo dokonca za liberálneho fašistu, ako sa mi to už nieraz stalo. A ešte za dezoláta, aby som nezabudol. Po niektorí to už viete, že sa venujem systému ako takému, aby som pochopil to, čo sa okolo nás deje a ako je možné robiť zmeny, ak to je vôbec možné a či to má vôbec zmysel chcieť niečo meniť. Alebo či je to jednoduchšie to celé postaviť na novo. Systém to je pre mňa niečo, čo je viac ako len slovo označujúce nejaký sled postupnosti. Je to niečo také, ako by to bol nejaký živý, ale zároveň neživý organizmus. Algoritmus je možno to správne slovo. Žije si svojím životom a pritom ovplyvňuje aj životy všetkých ostatných, a to okamžite a vytrvale už po svojom prvotnom nastavení. Žije si sám a svojím vlastným životom. Takže po tomto spustení, oživení generuje výsledky, ktoré má tento daný systém v sebe nastavené, preddefinované ako žiaduce. Už tu v úvode vás upozorňujem, že nemám v úmysle nikoho urážať, ponižovať a nejako dehonestovať. No niektorí hriešnici budú mať ten pocit, že to robím práve preto. Nie, nechcem nikoho urážať ani nikoho zosmiešňovať. Skutočne nie. Ale nebudem ani nejako jemný či šetrný k hlúpostiam, bezcitnosti, nezákonnosti a niektoré moje vyjadrenia budú viacej expresívne, ale nie vulgárne. To nie. Chcem vám však odhaliť a ukázať to, o čom sa vytrvalo mlčí. Je to prísne tabu. Budem tu hovoriť o konkrétnych veciach a konkrétnych ľuďoch, o mojich osobných skúsenostiach formovaných mojimi vlastnými zážitkami. Bude to o systéme a jeho výsledkoch. Ide mi o to, aby som dokázal
čo najplastickejšie vysvetliť prínosy alebo nedostatky daného systému. Prečo je dôležité sa nad ním zamyslieť ešte predtým, než sa stane životaschopným a samostatným. Potom sa už len veľmi ťažko dá korigovať. Poznáte to porekadlo. Ohýbaj ma, mámko, pokiaľ som ja Janko. Keď ja budem Jano, neohneš ma, mamo. Mám za sebou veľmi náročné obdobie. Prežil som aj kriminál a spoznal som, čo to je vlastne justičný zločin a ako pracuje justičná mafia. To, o čom tu hovorím, nie je nič, čo by som nemal skutočne prežité a podložené faktami. Je to síce už veľmi dávno. Už ubehlo od nepríjemného začiatku týchto udalostí viac ako 20 rokov. Ale ako som sa mal možnosť presvedčiť a presviečať sa aj následne celé roky, funguje to stále rovnako. Nie všetkých, ktorých tu spomeniem, budem označovať plným menom, ale tí, ktorí boli v týchto danostiach nejako zainteresovaní, ich možno budú spoznávať aj tak. Avšak bez určitých konkrétnych mien by to bol len taký nejaký nepravdepodobný a vymyslený fantastický príbeh. A o to mi skutočne nejde. V terajšej dobe sa objavilo značné množstvo ľudí, ktorí už nie sú ochotní mlčať a začínajú sa vyjadrovať k veciam a témam, ktoré teraz hýbu svetom. No nestačia len názory, je potrebné mať po ruke aj fakty. Ešte je ale stále veľmi veľa ľudí, ktorí majú strach a preto radšej mlčia, lebo sa boja, že o všetko prídu. A majú pravdu v tom, že o všetko prídu. Ale bude to práve preto, lebo mlčia. Neviem, ku koľkým ľuďom sa táto moja výpoveď dostane. Nie som žiadny marketér a neviem využívať tieto internetové a marketingové nástroje. A čo je hlavné, nerobím to pre popularitu či zisk. Žijeme teraz dosť zvláštnu dobu. Chaos sa absolútne vymkol kontrole. Entropia systému neustále s pribúdajúcim časom narastá. Koniec koncov, čo iné by mala robiť? Veď je to entropia. Civilizácia sa vydáva na cestu prapodivného experimentu. Bolo nám veľmi dlho dobre, tak sme sa rozhodli toto pohodlné obdobie vystriedať nám už z minulosti dobre známym rinčaním zbraní a patentom na ten najsamsprávnejší názor. Robíme to čas od času a s rôznou pravidelnosťou. Keď sa nám konečne po rokoch hrôz, zabíjania a ničenia podarí konflikt uhasiť, zapovedáme sa, že už nikdy viac nesmieme dovoliť, aby sa tieto hrôzy opakovali. Ale sotva opravíme a dobudujeme to, čo sme zničili, začíname venovať svoj voľný čas novým šarvátkam a útokom. Pripravujeme nový konflikt alebo dokonca konflikty. Sme predsa homo sapiens, alebo nie? Môžeme si hovoriť človek múdry alebo rozumný. Fakt? Technické napredovanie tomu môže dávať za pravdu. Naše momentálne vedecké a technické výdobytky napredujú obrovským tempom. O tom potom. Ale ich využitie sa však až príliš často v prvom rade testuje pre vojenské účely a manipuláciu s civilným obyvateľstvom. Ide nám hlavne o moc. Tou sme priam posadnutí. A ide o ňu predovšetkým a hlavne vždy, aj keď to naoko popierame. Náš najväčší a najhlavnejší cieľ je toho druhého si podmaniť a zotročiť. A tu skutočne ten názov Homo sapiens nezodpovedá realite. Skôr by sa hodil Homo dementus alebo Homo tyrannus. Na dlhú dobu som sa zo sociálnych sietí stiahol. Potreboval som čas, aby som si všetko znova premyslel, overil, otestoval a vyskladal. A ani teraz nemám v pláne nejaký extra návrat. Chcem len naplniť svoje poslanie a urobiť to, čo musím. To, prečo tu vlastne som. Takže nebudem tu tráviť zbytočne svoj drahocenný čas a len tak komentovať každú múdrosť, ktorú tu ktokoľvek zverejní. Moje komentáre, hlavne tie kritické, sa aj tak nikomu nezobrazujú. Neviem, ako to robia a kto to robí. Ja sa v tom nejak nevyznám. Je to ale fakt. Nemažu ich, ani ma nikto neupozorňuje, že by som porušoval nejaké pravidla komunity alebo slušného správania. To ale aj tak nerobím, takže to by asi nešlo. Nikto mi nič nevyčíta, že by som niečo akokoľvek prehnal, porušil,
Ale aj tak sú moje kritické a podotýkam, že fakticky podložené komentáre neviditeľné. Vidím ich len ja, keď som prihlásený. Takže ani nikto iný na ne nemôže reagovať a napomínať ma z prípadného omylu. Jedine, že by som to robil sám so sebou. Ale aby som to uviedol na pravú mieru, nie sú to úplne všetky moje komentáre. Ja som dosť zdržanlivý v komentovaní zverejňovaných videí. Témy, ku ktorým sa ma teda nepustia, neviem kto, sú dve. Prvou témou je právo a spravodlivosť, ktorú má vo svojej gestii justícia, a tou druhou je psychické zdravie, ktoré majú bezkonkurenčne pod kontrolou psychiatrickí odborníci. Takže tieto tzv. Sociálne siete sa čoraz viac chovajú antisociálne. Ako som zisťoval, pravdepodobne to nerobia majitelia konkrétneho účtu, toho videokanála. Je to možno niekto vyšší, nad nimi, nejaký väčší brat. Niekto, kto je presvedčený o tom, že sám vie všetko najlepšie a kritizovať tých, ktorí mu vlastne pomáhajú zabezpečovať túto jeho pofidernú moc, o ktorú tak húževnato a hlavne podlo všakovakými mafiánskymi praktikami bojuje. Ale možno sa mýlim. Oni to však nie sú antisociálne siete, už samotné siete zo svojej podstaty. To nie. Úmysel bol zrejme úplne iný. Sú to zas a znova ľudia, ktorí dokážu akúkoľvek dobrú myšlienku sprzniť a zneužiť. A to sa ešte považujú za chytrých, teda chytrejších až najchytrejších. Oni predsa využívajú to, čo iní, teda my, hlupáci, nedokážeme využiť. A to, čo sa na týchto sieťach až pričasto produkuje, nemá nič spoločné so socializáciou a už vôbec nemôže byť ani len reč o vzdelávaní. Myslím pozitívnom a prínosnom vzdelávaní, žiadúcom. Je to hlavne a výhradne o peniazoch z reklamy, o manipulácii, vymývaní mozgov a blbnutí hlav, o šírení nenávisti a získavaní kontroly nad občanmi. Ide teda o moc, keďže peňazí už je dosť. Dokonca ich je až priveľa. Samozrejme, že nie všade a u každého. A o to tu predsa ide. Tí, ktorí ich však vlastnia a kontrolujú v obrovských množstvách, ich potrebujú niekde investovať, aby ich mali ešte viac a aby im v tých kufroch nesplesneli a aby mali nad ostatnými ešte väčšiu kontrolu. A keby ich bolo predsa len málo, tak sa vytlačia ďalšie. Oni to predsa tak robia už celé roky. Fakt nemám rád, keď mi niekto chce diktovať, čo si mám myslieť. A ešte mi aj opovážlivo navrhuje a vyberá vhodných priateľov. Doporučuje stránky. Tak to už je vrchol. Nikdy som to nemal rád. Našťastie sa objavili a objavujú čoraz viac aj ľudia, ktorí sú na tom podobne ako ja a nemajú ani najmenšiu chuť sa v rámci tzv. Demokracie podriadiť súčasnej debilizácii. Demokratickej debilizácii. Aké všelijaké rôzne podoby môže mať demokracia? Aké? Skutočne je hrozné a nedemokratické. A ako máme možnosť vidieť, tak demokraticky si volíme stále väčších a väčších nedemokratických hlupákov. Tu by sa hodil expresívnejší výraz. Dementov. Aj tu majú svoju nezastupiteľnú úlohu práve tie sociálne, či vlastne teraz už hlavne antisociálne siete. A ten, kto túto falošnú hru prekukne a odmietne sa na tých ich plytkých hrách zúčastňovať, tak ho musíme okamžite zniesť zo sveta a zničiť ho. Musíme mu poriadne vyčistiť ten jeho drzý žalúdok a počastovať ho všetkými stupidnými nádavkami. Označiť ho za blázna. To funguje úplne spoľahlivo najlepšie. Vyobcovať takéhoto opovážlivca na samotný okraj spoločnosti a pritom neustále používať vulgárne novotvary a nádavky, ktoré sme pochytili na tých antisociálnych sieťach, aby sme boli in. Zrejme to máme v genoch, a nie len my, teda homo. A tu si doplň človeče, čo si myslíš, že je práve to najvýstižnejšie. Tvorcovia tejto falošnej hry nerešpektujú ani len tie pravidlá, ktoré oni samotní vytvorili. Oni vlastne nehrajú podľa žiadnych pravidiel. Ich pravidlom je nedodržiavanie pravidiel a podvádzanie. Zákony sú predsa len pre hlupákov, no nie? Pravidlá nie len, že menia, aby vyhovovali len im, ale aj tie už existujúce ignorujú.
Hrajú falošnú hru podľa falošných a mafiánskych kritérií. Zahrávajú si s ľudskými osudmi a životmi. Ohrozujú všetko živé na tejto planéte. Hrať sa v živote, to je v poriadku. Čo však už nie je v poriadku, je zahrávať si so životmi iných. Nedopriavať a neumožniť hru podľa jednoznačne jasných pravidiel korektnosti a spravodlivosti všetkým ostatným. Nielenže nedokážeme prijať telesné odlišnosti, ale ani tie myšlienkové, duchovné a náboženské. Nenávidíme sa a zabíjame sa pre všetko možné. Prekáža nám farba pokožky, náboženské vyznanie a vieme sa pobiť aj pre obyčajné fandovstvo spojené s našim obľúbeným športovým klubom. Nemáme zábrany pre akúkoľvek hlúposť sa nenávidieť a zabíjať. Nedávno na Slovensku zastrelil mladík 2 homosexuálov len pre ich sexuálnu orientáciu. Homo? Keď nám Galileo Galilei chcel ukázať, že ten kopernikovský koncept vnímania vesmíru je priateľnejší a viac odpovedá realite, tak sme ho súdili ako kacíra. Vraj nezávislý a nestranný súd je zárukou práva a spravodlivosti. Lenže kde je taký súd? Ktorý súd je nezávislý a nestranný? Existoval vôbec niekedy v minulosti nejaký nezávislý a nestranný súd? A existuje nejaký nezávislý a nestranný súd teraz? Čo si o tej nezávislosti a nestrannosti myslím a čo viem aj dokázať, len keby bolo komu, tak to neskôr. Musel by totižto skutočne existovať nezávislý a nestranný súd. A bolo by super, keby taký existoval aspoň jeden. O tomto probléme poviem toho viac o niečo ďalej. Teraz len toľko, že každý jeden súd na celom svete je s najväčšou pravdepodobnosťou hraničiacou s istotou závislý. Nezávislý môže byť len sudca, ale takých je veľmi málo. Sú to len jednotlivé malé drobné percentička. Skôr promile ako percentička. A s tými sa tí závislí, ktorých je podstatne viac, často radi a veľmi rýchlo vysporiadajú. Takže teraz sa vráťme k tej našej spomínanej bohorovnosti. Jordana Bruna sme dokonca upálili. On mal iný názor, ktorý odrážal jeho presvedčenie na náš vesmír a našu úlohu v ňom. A svoj názor dokázal aj podložiť faktami. Ale nejako to nestačilo, lebo to nikdy nestačí pre nezávislý a nestranný súd. Bol to morálne silný a vyspelý človek. Zastal sa pravdy, aj keď ho to stálo život. Už Sokrates hovoril, že najväčšia irónia života spočíva v tom, že hlupákovi nikdy nevysvetlí, že je hlupák. A to je nespochybniteľný fakt. S tým sa nedá nejako polemizovať. Ale pozrime sa aj do našej čerstvejšej, teda nie až tak dávnej minulosti. Alan Turing, ktorý pomohol rýchlejšie ukončiť druhú svetovú vojnu tým, že rozluštil kód Enigma, bol rovnako ostrakizovaný. Zachránil obrovské množstvo ľudských a nielen ľudských životov. Bol to vlastne zakladateľ informatiky. Tiež ho odsúdili za homosexualitu. Nezávislý a nestranný súd. A keď už to nemohol ďalej znášať, tak radšej spáchal sebevraždu tým, že zjedol jablko napustené cyankáli. Symbol nahryznutého jablka, ktorý má najväčší a najhodnotnejší technologický podnik na svete, je vraj na jeho poctu logom tejto spoločnosti. A keď už som v úvode tejto mojej výpovede spomenul pojem entropia, tak sa pristavím aj pri ďalšom. Múdrom a inteligentnom mužovi, ktorý sa práve týmto pojmom zaoberal a preslávil sa ním. Bol to fyzik Ludwig Boltzmann. Tiež prišiel s niečím novým, čo ostatní nie a nie prijať. A Tom bol vtedy ešte nechcené dieťa. Aj tento veľký fyzik spáchal sebevraždu. A len krátko na to ďalší brilantný fyzik a snáď aj najväčší reformátor fyziky vôbec, Albert Einstein, potvrdil vo svojej práci správnosť jeho objavov. No to už bol veľký Ludwig Boltzmann po smrti. Takže nebolo mu dopriaté ani len tých 5 minút slávy. Alana Turinga rehabilitovala anglická kráľovna taktiež až po jeho smrti. Boltzmana však nesúdili tzv. Nezávislé súdy. Jeho súdila obmedzenosť a hlúposť nafúkancov, ktorí žili v presvedčení, že majú patent na rozum, a teda aj na fyziku a na celkový chod sveta. Hovoríme o pokroku, túžime po ňom,
Ale keď nám niekto ukáže niečo nové, čomu ešte nerozumieme, tak sme schopní dotyčného ukameňovať. Za celé 1000 ročia sa na tom nič nezmenilo. A ani veľký Einstein to nemal jednoduché. Predlho to trvalo, než sa potvrdili jeho teoretické predpoklady. A tiež na neho útočili, pretože tomu nechceli uveriť, nerozumeli a nevedeli si to predstaviť. A mali ešte jednu zámienku. Bol to Žid. Doba, ktorá sa práve vtedy formovala, Židom nijako neprijala. A aj on sám potom zase nevedel nijako prijať základný princíp kvantovej mechaniky, ktorú vlastne spolu objavil. Nechcel tomu uveriť a tak hľadal vysvetlenie celých ďalších 30 rokov. No napriek tomu akceptoval to aj tak, aj keď sa mu to nepáčilo. Nešlo mu pod nos, že tu platí nejaký princíp neurčitosti, ktorý zadefinoval ďalší veľký fyzik minulého storočia Werner Heisenberg. A tento princíp hovorí, že nikdy nedokážeme jednoznačne určiť polohu a hybnosť subatomárnej častice súčasne. Buď jedno alebo druhé. Platí tu nepriama úmera. Vždy budeme vychádzať len a len z vlnovej pravdepodobnosti. Nechcel tomu uveriť, tak celé dlhé roky pracoval a hľadal nejaké vysvetlenie. Počítal a premýšľal. Terajší moci hrdinovia nič nehľadajú, nepremýšľajú, nepracujú na poznaní a pochopení. Napriek tomu si uzurpujú právo na pravdu. Kvantový svet je svetom pravdepodobnosti, náhody. A to je niečo, čo je mimo chápanie nás a o to viac veľkého Einsteina, ktorý vďaka svojej predstavivosti zreformoval fyziku. Miloval, keď sa dalo všetko presne popísať, spočítať a všetko malo svoje jasné miesto. Čudný paradox, však? Takých paradoxov si ale ozrejmime trochu viac. Ktorý je teda ten skutočný? Je to ten hrubohmotný, na ktorý sme si tak zvykli a v ktorom je nám všetko jasné, aspoň si to myslíme, alebo je to ten jemnohmotný, kvantový, ktorý prechováva toľko paradoxov? Pýtame sa vôbec správne? Existuje viacej svetov? Už je to takmer 100 rokov, čo sa tí najbystrejší fyzici pokúšajú nájsť zjednocujúcu teóriu pre tieto dve zásadné teórie fyziky. Fyzika veľkých, teda makroskopických rozmerov, a fyzika malých, teda mikroskopických rozmerov, si však zatiaľ postavili hlavu. Vyzerá to, že už ale asi nie nadlho. Stephen Hawking ponúkol svetu nové objavy, ktoré zrejme len málo kto práve od neho očakával. Tieto problémy sme dosiaľ nedokázali uspokojivo vyriešiť a už sa na nás valia ďalšie. Internet je plný informácií o tom, ako sa svet demokracie prepadá do totalít všetkého druhu. Sloboda sa stáva nežiaducím produktom. A z milovníkov a ochráncov slobody sú razom dezolati, takže bola tu vôbec niekedy ozajstná sloboda a demokracia? Áno? Ako to vyzeralo? A prečo je zrazu taká nebezpečná a nechcená? Čo z nej robí takú obrovskú hrozbu? Veď ak ozaj niekedy a niekde bola, tak prečo teraz odrazu naháňa takú hrôzu niektorým súčasným mocipánom? Samozrejme, že každý na to môže mať svoj vlastný názor a vidieť veci úplne ináč. A to je v poriadku. O tom práve tá demokracia predsa je. To, čo tu budem teraz písať, hovoriť, sa mnohým nebude páčiť a budú tvrdo oponovať. To je taktiež v poriadku. Nie je nutné, aby ste mi verili bezhlavo a nekriticky. To ozaj nemusíte. Dokonca ani nesmiete. To ani od vás nechcem. Presvedčte sa, overte si všetko, ako sa hovorí, na vlastnej koži. To je to, čo chcem. Overujte si fakty predtým, než mi začnete nadávať. Ja som to robil. Hľadal som informácie a fakty. Nezaujímalo ma len to ako, ale chcel som vedieť aj to prečo. Vraj, keď niekto chce byť dobrým odborníkom v niečom, tak by mal danému problému činnosti alebo zručnosti venovať najmenej 10 000 hodín svojho času. 10 000 hodín sústredenej pozornosti, praxe, študovania a analyzovania vlastného okruhu záujmu urobí z daného človeka majstra. A vyzerá to tak, že úplne jedno, či ide o grilovanie na drevenom uhli alebo o operovanie ľudského mozgu.
Takto sa o tom vyjadrujú tí, ktorí sa vďaka svojmu sústredenému úsiliu a vytrvalosti dopracovali k skutočnému majstrovstvu. Títo ľudia nemajú problém zdieľať svoje vedomosti s ostatnými. Nemusia sa báť o svoje know-how. To sa totižto dá získať len vytrvalým úsilím o pochopenie a zdokonalenie sa v danom okruhu svojho záujmu. A ten čas, ktorý daný človek venuje svojmu odbornému rastu, sa nedá nejako okopírovať alebo ukradnúť. Takže tu sa človek nemusí báť, že mu niekto ukradne jeho zručnosti. Tie sú neprenosné. Nedajú sa ukradnúť. Lenže väčšina ľudí chce len úspech a to hneď. A za úspech sú považované hlavne peniaze. A veľa. Veľmi veľa peňazí. Čím viac, tým lepšie. Tým je to väčší úspech. Vezmime si preto na pomoc princíp, ktorému sa hovorí Paretov princíp, alebo Paretovo pravidlo. Aj Albert Einstein tvrdil, že máme hľadať v prvom rade spoločné princípy a potom z nich odvodíme zákony. Tak sa poďme spoločne pozrieť na to, ako nám to ide a čo môžeme a máme zlepšiť. Toto pravidlo sa označuje aj ako pravidlo 80/20 a hovorí o tom, že 80% dôsledkov pramení z 20% príčin. Je to empiricky získaný princíp, s ktorým prišiel Wilfredom Pareto. Informácie o tomto človeku si môže každý vyhľadať sám. Ten, koho to zaujíma, si dané informácie vyhľadá. A ten, koho to nezaujíma, tak tomu to nemá žiadny zmysel vysvetľovať. Mnohí už o tomto princípe počuli, ale ako to už u nás ľudí býva, tak len asi 20% z tých, ktorí toto pravidlo zaregistrovali, skutočne to aj do svojho života začlenili. 80% z tých, ktorí to počuli, to síce dokáže interpretovať a možno aj nejako vysvetliť, ale nikdy to skutočne nedokážu vo svojom praktickom živote aplikovať a nejako zúžitkovať. A to je ten princíp. Skúsim vám to ukázať na úryvku z knihy. To nemyslíte vážne, pán Feynman. Richard Feynman patrí medzi mojich najobľúbencov a je to zároveň aj držiteľ Nobelovej ceny za fyziku a aj autor tejto úžasnej knihy, ktorú vám vrelo odporúčam. Keď som bol v MIT, rád som si z ľudí rôzne uťahoval. Raz bolo to pri hodine technického kreslenia, vzal jeden srandista do ruky plastové krivítko a povedal: to by ma zaujímalo, či tieto krivky na krivítku sú vybrané podľa nejakého špeciálneho predpisu. Chvíľku som o tom uvažoval, potom som povedal: samozrejme, že áno. Sú to veľmi špeciálne krivky. Dávajte bacha, ukážem vám to. Vzal som do ruky svoje krivítko a pomaly ho otáčal. Krivítko je skonštruované tak, že najnižší bod každej z týchto kriviek, nech s ním točíte, ako točíte, má vždy horizontálnu dotyčnicu. Všetci chlapci z celej triedy hneď chmatli svoje krivítka, rôzne ich natáčali, dávali k ich najnižšiemu bodu ceruzku a overovali si, či mám pravdu, že dotyčnica je vždy vodorovná. Tento objav ich úžasne zaujal, aj keď mali všetci za sebou kurz analýzy a už sa učili, že derivácia, teda dotyčnica každej krivky v jej minime, najnižšom bode, je nulová, teda vodorovná, pretože je tiež rovná tangente. Nevedeli si to spolu poprepájať. Nevedeli, že to vlastne vedia. Nechápem, čo to s väčšinou ľudí je. Učia sa a poriadne nepochopia, čo sa učia. Snáď sa tie veci učia naspamäť, alebo čo? Ich vedomosti sú príliš povrchné. Asi o 4 roky neskôr v Princetone som si podobne vystrelil z jedného skúseného chlapika, ktorý pracoval ako Einsteinov asistent, takže sa zaručene zaoberal v jednom kuse gravitáciou. Predložil som mu nasledujúci problém. Necháte sa vystreliť v rakete, ktorá má na palube hodiny a ďalšie hodiny sú na Zemi. Musíte sa vrátiť späť, keď na Zemi uplynula presne 1 hodina a zároveň chcete, aby tie hodiny na palube sa maximálne predišli. Podľa Einsteina, totiž keď poletíte veľmi vysoko, začnú sa vaše hodiny zrýchľovať, pretože čím ste v gravitačnom poli vyššie, tým rýchlejšie hodiny idú.
Lenže keď sa snažíte dostať veľmi vysoko a máte na to iba hodinu, musíte letieť tak rýchlo, že sa vaše hodiny začnú oneskorovať kvôli tej rýchlosti. Takže nemôžete vyletieť veľmi vysoko. A otázka je, ako máte zladiť rýchlosť a výšku, aby vaše hodiny na palube ukazovali čo najviac. Ten Einsteinov asistent na tom riešení pracoval pekne dlho, kým prišiel na to, že riešením je skutočný pohyb neživej hmoty. Keď jednoducho niečo vystrelíme hore, tak, aby čas, ktorý to stúpa a potom zase padá, trval presne hodinu, tak je to tá správna odpoveď. To je tiež fundamentálna vlastnosť Einsteinovej teórie gravitácie, tzv. Vlastný čas. Nadobúda maximum pri skutočnej dráhe. Ale keď som to tomu chlapíkovi predložil v podobe rakety s hodinami, tak nespoznal, že to je vlastne to isté. Bol to presne rovnaký prípad ako tí chlapci počas hodiny technického kreslenia, až na to, že toto nebol žiadny natvrdlý prvák. Takže táto povrchnosť v znalostiach je dosť bežná aj medzi odborne zdatnými ľuďmi. Takže ako máme možnosť vidieť na príklade, že aj tí skutočne erudovaní odborníci zlyhávajú, keď sa ich opýtame trochu inak, ako sú zvyknutí. Tak čo potom my, obyčajní smrteľníci? A teraz si to preberme. Už vieme o Paretovom princípe. Tak sa poďme bližšie pozrieť, čo nám vlastne toto tajomstvo z tých najtajnejších tajomstiev môže prezradiť. Bavili sme sa o demokracii a slobode. Demokracia je definovaná ako vláda väčšiny ľudu. Ale ako sme si povedali, teda vlastne aj napísali o trochu vyššie, tak väčšina sa zaujíma len o to, ako. A vôbec sa nezaujímajú prečo. Ak si to s pomocou pravidla 80/20, teda Paretovo pravidlo, rozmeníme na drobné, tak nám z toho vychádza, že skutočne len 20% občanov, voličov sa skutočne dokáže a chce zamyslieť nad daným systémom a aj ho chápať. Ale 80% nie. Medzi politikmi, ktorých si občania volia, je to ten pomer taký istý, identický a znamená to, že 20% politikov odvedie 80% práce a naopak 80% politikov len 20% práce. A takto môžeme pokračovať. To platí aj o iných profesiách, nielen o politikoch. Platí to o obchodníkoch, sudcoch a iných, o právnikoch, lekároch, údržbároch a skrátka o všetkých profesiách. A ako máme možnosť vidieť, tak 80 je 4 krát viac ako 20. Takže vždy tu bude pomer 4:1. A aby som bol spravodlivý a nikoho neurazil, tak si tu zadefinujem aj niektoré pojmy, ktoré sa síce javia ako synonymá, no nemusí to tak celkom byť. Tak napríklad slovo hlúpy a slovo sprostý. Slovo hlúpy chápem tak, že je to človek nevzdelaný, nemajúci dostatok informácií, naivný, dôverčivý a ľahko ovplyvniteľný. Naproti tomu pojem sprostý chápem tak, že je to človek, ktorý je aj vzdelaný, dokonca vysoko vzdelaný, má informácie a aj prístup k nim, a napriek tomu ich nedokáže alebo nechce používať správne a v prospech spoločnosti a v súlade so zákonmi, ale vždy len a len vo svoj vlastný prospech alebo na prospech skupiny, ktorej je zaviazaný alebo sám je jej členom. Fakty nie len, že nevidí, ani ich nechce vidieť, len čo by ho zbytočne kompromitovali. A aj tie už existujúce účelovo manipuluje, zatajuje ich a chová sa skrátka sproste. Tak to len tak na okraj, aby bolo jasné, čo si pod týmito pojmami predstavujem ja. A zopakujem tu ešte raz, že nemám skutočne ani najmenší záujem kohokoľvek urážať a tak akákoľvek podobnosť so žijúcimi súčasníkmi, s ktorými tieto pojmy môžu asociovať, je čisto náhodná. Chcem však ukázať, čo som zistil za 20 rokov vytrvalej práce a študovania súčasného systému. Všetko, čo tu teraz rozpoviem a napíšem, viem riadne odôvodniť a podložiť faktami. Nevymyslel som si to. Ako som už povedal, mám to ozdrojované. Tak ako ste už zrejme pochopili z predchádzajúceho textu, súčasný systém, teda demokracia, ani nemôže vyzerať inač, ako vyzerá. A na tom, ako vyzerá, závisí aj naše podnikanie a samozrejme, že aj život každého jedného jednotlivca.
Veď si spomente, že už Sokrates hovoril, že demokracia postaví do čela zločincov, lebo tých túžba pomoci prirodzene priťahuje. Spomeňme si aj na Einsteina, keď hovoril, že je bláznostvo opakovať stále ten istý postup a očakávať iný výsledok. Áno, je to ľúbivé slovné spojenie. Demokracia je vláda ľudu. To je pravda, je to vláda ľudu. Ale v akom význame? Kto tu vládne a komu? A kde je tá sloboda? Rovnosť pred zákonom. Túto rovnosť sa pokúšame zaručiť nejakým zákonom, ako je napríklad ústava, ktorý ale aj tak nikdy a nikde neplatil a slúžil len na to, aby sa ľahšie ovládala tá 80% masa. Jeho naplnenie sa snať ani nedá vymáhať, lebo sa nevymáha. Možno tak akurát teoreticky v nejakej intelektuálnej debate, ale nie prakticky v skutočnom reálnom živote. Tak je systém nastavený. Skorumpovaný systém. A tak sa tento skorumpovaný systém chová ako naprogramovaný organizmus. Je to ako umelá inteligencia, aj keď nie je umelá. Ale poďme ku konkrétnostiam. Deľba moci má následovnú štruktúru. Moc zákonodárna, výkonná a súdna. Tu zákonodárnu predstavuje parlament. A keď sa opäť pozrieme na Paretov princíp, tak pochopíme, čo a prečo tam poslanci stvárajú to, čo stvárajú. Demokracia a korupcia sú dve strany jednej mince. Už samotné voľby sú skorumpované. Politici a politické strany sľubujú voličom čokoľvek. Uplácajú ich, len aby sa dostali ku korytu a mohli slobodne kradnúť. Korumpujú na všetkých úrovniach, rozdávajú ako zo svojho a hlavne svojim. A samozrejme, že sebe najviac. Použijeme znova pravidlo 80/20. Tých, ktorí sa nechajú nahovoriť na to, aby vstúpili predsa len do politiky, je sotva pár percent. A patria do skupiny 20%. A práve títo sú schopní odviesť 80% práce z celého výsledku. Ale tá drvivá väčšina, 80%, sotva pochopí a podporí tých 20%. Je ich ale 4-krát viac. Takže v rámci demokratických pravidiel vždy dosiahnu svoje. Nemá zmysel tu písať mená. Je ich veľa a každý z vás ich pozná. Takýto systém nemôže vygenerovať nič iné. Už je to viac ako 30 rokov od čias, keď sme značením zaplňali námestia a očakávali zmenu. Zmena síce prišla, ale aká? Tí ľudia, ktorí sú schopní privodiť skutočnú zmenu a nastoliť slobodu a skutočnú demokraciu, tí do politiky nejdú. Nechcú o tom ani len počuť. Sú to ľudia, ktorých baví ich práca, baví ich zdokonaľovať sa, bádať, hľadať riešenia a prichádzať s novými nápadmi, budovať niečo zaujímavé a prínosné. A keď to robia, tak nie pre peniaze samotné, ale za peniaze, alebo pokojne. Sú to ľudia, ktorí vedia, čo obnáša slovo česť a ktorí neohýbajú slovo morálka podľa toho, ako sa im to práve hodí. Lenže takýchto ľudí je skutočne veľmi málo. Alebo že by ich len nebolo vidno? Neviem, čo myslíte vy? A tých, ktorých by bolo ozaj treba, je asi tak len 1% z celkovej populácie. A problém je ich nájsť. A len títo dokážu vytvoriť skupinu vzájomne závislých, ktorá vie a môže vyviesť spoločnosť z tohto marazmu. Už pred niekoľkými rokmi som o tom natočil krátke videá. Nechám vám tu odkazy aj na ďalšie videá, ktoré vám pomôžu si ujasniť niektoré nie celkom dobre spracované informácie súčasným mainstreamom. A politika je vlastne podnikanie. Ide tam teda hlavne o zisk. Podnikanie je charakterizované ako činnosť za účelom dosahovania zisku. Vždy len zisk a za každú cenu zisk. Takže je nesmierne dôležité mať tieto fakty na pamäti. Kapitalizmus a demokracia je zatiaľ tým najväčším pokrokom v ľudskej spoločnosti. Lenže to, čo nás posunulo tak ďaleko, v súčasnosti dosť pokrývkáva. A bude to zrejme aj náš koniec, ako odkazuje aj pán profesor Miroslav Bárta, slavný egyptolog. Neustály zisk je teraz vlastne aj problémom. A obrovským problémom. Stály hon na zisk vytvára hlavné nebezpečenstvo. Nebezpečný dlh a neustále deformuje systém. Cenu švédskej Ríšskej banky za ekonomické vedy na pamiatku Alfreda Nobela v roku 2013 dostal Robert Shiller
ktorý sám skonštatoval, že kapitalizmus nutne potrebuje lži a podvody, ak má neustále dosahovať zisky. Zisku sme podriadili všetko a na všetkých úrovniach. Klamstvo sa stalo pracovným nástrojom. Podvádzame sa navzájom a za najúspešnejšieho považujeme toho, kto nás najviac podvádza, zneužíva a klame. A okrem tých klamstiev vyrábame aj kadejaké zbytočnosti len preto, aby sme vyrábali. A tak 80% všetkých výrobkov je možné označiť za zbytočné a neužitočné. Domácnosti sú preplnené takýmito produktami, ktoré sme použili raz, dvakrát a potom ich odložili do skrine alebo do pivnice. Reklama je však všade prítomná a na všetko. Je odporná až stupídna a neustále útočí na človeka a jeho emócie. Sme emocionálne bytosti a tak sa rozhodujeme na emocionálnej báze a potom sa to snažíme logicky ospravedlniť. Tých všakovakých reklám je však toľko, že to sústavné vyrušovanie, otravovanie a trieštenie pozornosti ľudí spúšťa u mnohých neurotické správanie. Potom už žiadne logické ospravedlnenie nepomáha. Fyziológ I.P. Pavlov pri svojich pokusoch s psami dospel k záverom, že najľahšie sa dá napodmieňovať chovanie u tých ostrejších, nervóznych, neurotických psov. Takže ak chceme napodmieňovať aj správanie nás ľudí, tak použijeme tento princíp. A ako ich najjednoduchšie znervóznime? No tak, že ich neustále strašíme, vyrušujeme, zahlcujeme nepodstatnými a nedôležitými informáciami. Vyvolávame u nich neurotické chovanie. A tým, že im neustále obuchávame o hlavu, že musia toto, musia tamto, skrátka musia, aby boli in. Docielime u nich toto neurotické reagovanie, ako by to bol požadovaný stav. Pritom to nemusel byť zlý úmysel. To nikto nemusel takto plánovať. To len ten systém, ktorý je takto nastavený, si plní svoju úlohu. A to nie je žiadna konšpirácia. Je to fakt dennodennej reality. Na to sa nemusel nikto s nikým dohadovať, že bude takto neustále oblbovať a ovládať masy. To už potom beží samo. To je totiž to ten systém. O tom je reč. A nemusel to byť zámer hneď od začiatku. Len to tak skrátka vyšlo. Alebo naučená bezmocnosť, ktorá bola taktiež testovaná a overovaná rovnako na psoch. Martin Seligman. Psi dostávali tak dlho elektrické šoky, proti ktorým sa nemohli brániť, lebo boli zavretí, že aj po prepustení len kňučali a trpeli namiesto toho, aby pred nimi ušli. Je potrebné si uvedomiť, že to je princíp, ktorý majú naše živé organizmy spoločný. Doľaďovalo sa to, čo tu už bolo a tvorili sa hradby pre vládnúcu skupinu. Agresívni zločinci, o ktorých už hovoril Sokrates, stále viac a viac deformovali systém a prispôsobovali ho svojim predstavám a požiadavkám. Bez všetečnej pomoci tzv. Nezávislých súdov by to však len sotva dokázali. A ako vidíme dnes, vymýka sa nám to z rúk. Nedokážeme to už regulovať. Začalo to už dávno, veľmi dávno. Systém sa zjavne prepadá do svojho bifurkačného bodu. Zdá sa, že už vyčerpal všetky svoje možnosti. A čo to znamená, že smeruje do bifurkačného bodu? Je to, ako by sa daný systém prepadal do nulového bodu, ktorý v sebe zároveň obsahuje aj nič, aj úplne všetko. Nič a všetko zároveň. Všetko sa tam zrúti. Rovnice vtedy strácajú zmysel, nemajú riešenie, vykazujú nezmysly a nedá sa odhadnúť nejaký výsledok. Aby tento náš súčasný systém produkoval požadované výsledky, je nutné udržiavať súčasné nespravodlivé a zdeformované status quo. Ako taký vznikol už veľmi dávno a vznikol, aby legitimizoval a zabezpečoval moc vládnúcej skupine. Princíp je vždy rovnaký. Na ovládanie a vynúcovanie je samozrejme potrebná aj súdna moc, aby bolo možné vymáhať nariadené pravidlá. A tak sa to tvárilo, že súdna moc je nezávislá. Nikdy však taká nebola. Ak sa pozrieme do minulosti alebo súčasnosti, tak sa neustále zvádzal a zvádza boj o to, kto bude mať pod kontrolou tieto represívne zložky spoločnosti a kto z nich, myslím tých pomoci bažiacich politikov, by sa bil o niečo, čo by nemalo zmysel mať pod kontrolou.
Vedie to ako vlastniť oživujúcu guličku. Šem ham foráž pre bajného golema. Pamätáte sa, ako sa kvôli tej guľovočke zabíjali v rozprávke Císařův pekař a pekařův císař? A rozprávok či filmov o spravodlivosti a pokrivených sudcov je na tisíce. Samozrejme, že spravodlivosť každý z nás vníma ináč. Ja som zažil komunistický, teda socialistický, alebo ako by sa to malo správne nazvať, režim pred rokom 89. A teraz žijem v tom, čo nasledovalo po tomto období. Už v tom predchádzajúcom komunistickom sa hovorilo, písalo, alebo sa aj točili filmy a dokonca niektoré sa aj premietali o zinscenovaných súdnych procesoch, o justičných omyloch. Ako týmto zločincom nežne hovoria, alebo teda zločinom, títo justiční zločinci. A bolo to aj v časoch predvojnových, keď sa v Nemecku dostal k moci fašizmus. Potom vojnových, ale aj povojnových, v čase koloniálnych vojen a skrátka vo všetkých epochách, či už starého Ríma, alebo ešte staršieho predrímskeho obdobia. Nezávislé súdy s nezávislými sudcami to valcovali jedna radosť počas celej ľudskej histórie. V dávnych dobách patrili títo ľudia medzi najvzdelanejších celej spoločnosti. V každej obci boli váženými pánmi práve pán sudca, pán farár, pán učiteľ, pán lekárnik a podobne, tá najvyššia honorácia. Boli najvzdelanejšími osobami a tak boli považovaní za múdrych, spravodlivých, skrátka za niečo viac. Boli to ľudia, ku ktorým väčšina spoločnosti zhliadala s nádejou a očakávaniami. Lenže všetci ostatní boli vtedy buď úplne negramotní, alebo pologramotní. Takže to bolo, ako je to v tom prísloví, kde sa hovorí, že aj jednooký je medzi slepými kráľ. Doba sa ale zmenila. Vzdelanie obyvateľstva podstatne pokročilo a stalo sa oveľa prístupnejším aj pre vtedajší minulý plebs. A technický pokrok ten napreduje míľovými krokmi. Dokonca oveľa rýchlejšie, ako sme schopní sledovať a kontrolovať. Negramotných razantne ubudlo a to znamená, že vzdelanie týchto ľudí z bývalej právnickej honorácie sa odrazu stalo len jedným z mnohých. Obyčajné, nevynímočné vzdelanie, avšak špecifické. Ale postavenie si zubami, nechtami, zločinmi, servilnosťou a korupciou títo ľudia strážia ako oko v hlave jednookého kyklopa. Rovnako aj prístup k tomuto vzdelaniu, nenáročnému na inteligenčnú vybavenosť, nevyžadujúce logické myslenie sa podstatne zvýšil. Reportér Eugen Korta pred viac ako 20 rokmi natočil reportáž o tom, ako to funguje na právnickej fakulte. A nebolo to nič pekné a hlavne nie v súlade s platnou legislatívou. Myslím, že viacej by sedel názov pre túto fakultu podvodnícka fakulta. Je to oveľa výstižnejšie a pravdivo to odzrkadľuje skutočnosť. Je úplne jedno, aký je režim. Oni chcú a budú súdiť vždy. U týchto ľudí nehrozí žiadna výhrada vo svedomí. Väčšina z nich ani žiadne nemá. Tak čo by sa tým zbytočne zaťažovali? Po vražde Jana Kuciaka sa odrazu objavilo aj slovné spojenie justičná mafia v niekoľkých periodikách. Dovtedy si to žiadni novinári vôbec nevšímali. Ako by ani neverili, že by mohlo aj niečo také existovať. Pritom samotná pani Júdr Lucia Žitňanská, bývalá poslankyňa a aj ministerka spravodlivosti povedala v rozhovore ešte dávno pred touto vraždou vo vtedajšom slovenskom rozhlase, že súdnictvo je uzatvorený klanový systém. To, ako vieme, znamená v bežnom hovorovom jazyku, že je to vlastne mafia. Podľa zákona musia všetci sudcovia každý rok podať písomne správu o príbuzenských vzťahoch v súdnictve. Keď sa však opýtate, tak ako som sa opýtala ja, že ktoré rodiny to tam teda ovládajú, tak napriek tomu, že tie zoznamy majú, tak vám zrejme neodpovedia. Mne to teda neprezradili, vraj to nevedia. Je toto najtajnejšie tajomstvo? Čudné, nie? Zákon o slobodnom prístupe k informáciám 211/2000 zbierky na Slovensku a zákon 106 z roku 1999 zbierky v Česku pre nich neplatí? A to, že to je vlastne mafia, vedia celé dlhé roky. Vlastne to vedeli vždy, od nepamäti. A zrejme mnohí z nich tam práve preto aj vstupovali. Je to vlastne legálna, štátom tolerovaná mafia. Tak kto je ten capo tutti di capi? Dozvieme sa to niekedy?
Vtedy pani Judr v Žitňanskej kontroval veľvyslanec Spojených štátov na Slovensku, pán Theodor Sedgwick. Keď sa vyslovil, že slovenské súdy sú tak nezávislé, že rozhodujú nezávisle na platných zákonoch. A nebude to problém len slovenského justičného systému. Podobne to funguje aj v Česku. A je veľmi vysoko pravdepodobné, že aj v ostatných krajinách je to ako cez kopír. Veď si spomeňme na tie kritické ohlasy, že v Poľsku či Maďarsku sa zvádza boj o ovládnutie justície. Ten boj je zjavne všade, len sa o tom nie vždy tak verejne hovorí. Aj v tzv. Bašte demokracie USA išlo a ide o to, kto bude menovať sudcov Najvyššieho súdu. Konflikt je známkou a prejavom života. Jeho prirodzenou súčasťou premýšľaví ľudia sa budú vždy odlišovať jeden od druhého. A spravodlivosť zrejme ani nie je možné nikdy docieliť takú, aby boli všetci spokojní a mali pocit zadosť učinenia a spravodlivosti. Pamätám si na zdesenie profesora na vysokej škole, keď nám na asi politickej ekonómii, už si to nepamätám presne, ako sa tie politické predmety za minulého režimu volali, vysvetľoval rozdiel medzi kapitalistickým nespravodlivým systémom a spravodlivým, tým našim, socialistickým. Išlo o právo štrajku. A on tvrdil, že u nás to nehrozí a nie je to potrebné, lebo ľudia nemajú dôvod štrajkovať. Namietal som a povedal som, že keby naši ľudia mali právo štrajkovať, tak by určite aj štrajkovali. Bol to už veľmi starý pán a neviem, či aj tomu, čo hovoril, veril, alebo mu išlo len o pokojný dôchodok. Splietal čosi o spravodlivej bestriednej spoločnosti, keď každý bude mať naplnené svoje potreby a nebude teda potreba štrajku. Oponoval som mu tvrdením, že to sa zrejme nikdy neuskutoční, lebo nikdy nebudú všetci ľudia rovnakí. Jedni vždy budú chcieť viac a budú robiť všetko preto, aby to docielili. Jedine, že by nám už pri narodení operovali mozgy a nejako ich programovali. Ale aj to by tu musela existovať tá elita, ktorá by sa o to starala. A oni by si určite nenechali vykonať trepanácie či iné radikálne obmedzujúce zákroky dobrovoľne na sebe a na svojej rodine. Starúčky pán profesor bol zhrozený z toho, čo to hovorím. Vy s týmto názorom nedoštudujete. Keď mi to hovoril, zdvihol obe ruky do výšky, oči a so vstyčenými ukazovákmi striedavomi nimi pohyboval, ako by mi hrozil a neustále pritom opakoval. Študent. Určite ste už videli filmy zo súdneho prostredia s kriminálnou tematikou, rôzne detektívky a obdivovali ste dôvtip a logické myslenie advokáta, vyšetrovateľa, vyšetrujúceho sudcu, ktorý s obrovským nasadením pracoval pre svojho mandanta, alebo preto, aby usvedčil skutočného páchateľa. Tak aby bolo jasné, také niečo je možné len vo filme a v rozprávkach. V skutočnosti sa v reálnom živote s ničím podobným nestretnete. Možno ste si v minulosti viackrát položili otázku, že ako to je možné, že sudcovi alebo inému právnikovi či policajtovi nikdy neviete vysvetliť to, čo chcete. Opakujete stále dookola to isté a divíte sa, že čo na tom vlastne stále nechápe. Je to ich taktika a učia sa to na školách? Alebo to je ozaj príliš zložité pre ich pochopenie? Čo je za tým, že to dokážete vysvetliť každému inému človeku a práve týmto ľuďom nie? Ešte z čias stredoškolského štúdia si pamätám, že tí študenti, ktorým hrozil veľký problém s maturitou a nemali istotu, že budú vôbec pripustení k tejto skúške, tak sa pre istotu prihlásili buď k polícii alebo do armády. A to bola ich istota, že zmaturujú včas aj s ostatnými. Áno, boli aj takí, ktorí razili heslo maturita bez starosti, maturita v septembri. Spomínam si na to, ako mi jeden spolužiak, ktorý bol jedným z najlepších študentov v našom ročníku, hovoril, že keď prišiel na políciu, kde sa uchádzal o prácu po maturite, tak tam nechápali, že čo tam vôbec robí, respektíve chce robiť s takým vysvedčením. Mal samé jednotky a to im vyrazilo dých. Teraz hovoria, že už si vyberajú a nevezmú každého, kto sa prihlási. Možno, no dôveru si ako si stále nezískali. Práve naopak. Stále častejšie sa objavujú kritické postrehy, ktoré spochybňujú úroveň a kvalitu týchto služieb.
A je to jav, ktorý je rozšírený po celom svete. Demokratickom svete. O režimoch, kde vládne nejaký typ diktatúry, ani nehovorím. Podľa prieskumu verejnej mienky, ktorý bol prevedený v USA, za najmenej dôveryhodné povolania tam ľudia považujú práve právnické povolania a marketingových pracovníkov. Prečo asi práve týmto skupinám tak ľudia málo, respektíve najmenej dôverujú? Čo za tým je? U nás sa robia prieskumy hlavne pred voľbami. Ako by asi u nás dopadol prieskum, ktorý by skúmal dôveryhodnosť jednotlivých povolaní. Súdnictvo má na Slovensku dôveru sotva 30%. Ako to je v Česku? Výsledky prieskumu sú predsa len o dosť lepšie ako na Slovensku. No aj tu sa ozývajú stále viac a viac hlasy, že je niečo v neporiadku. Mali by sme s tým niečo robiť. Je to predsa jeden z pilierov spoločnosti. A čo by sme mali zmeniť? Nedávno som si vypočul na YouTube Face to Face s Martinom Maxom. Nechcem rozoberať jeho prípad, lebo nič o tom neviem. Čo mi je ale povedomé je to, keď hovoril o pocite absolútnej bezmocnosti. To mi je fakt veľmi povedomé. Prečo ľudia, ktorí sa dostanú do spárov tejto mafie, hovoria o pocite absolútnej bezmocnosti? V čom sú bezmocní? Veď máme demokraciu a nezávislé a nestranné súdy. Ozaj? Je to ozaj tak? Veď keby to tak bolo, tak akí by mali ľudia, ktorí sa ocitli v chápadlách tejto bandy, dôvod pochybovať a pociťovať bezmocnosť? Vypočul som si viacej rozhovorov a podcastov s týmito profíkmi, ktorí majú na starosti právo a spravodlivosť. Čo bolo pre nich tým najväčším a najdôležitejším argumentom práve pre štúdium tohto oboru? Najčastejšie uvádzané argumenty boli rodina a matematika. Rodina ako záruka, že to je ten správny smer a štúdijný odbor, keďže niektorý člen z rodiny v tomto odvetvi už dlhé roky pracuje, alebo dokonca viacerí členovia rodiny sú súčasťou justície na rôznych postoch. A matematika zase ako strašiak a nepriateľ, ktorý by mohol pochovať ambície týchto uchádzačov o pohodlný život. S matematikou je však nerozlučne spojená logika. Howard Earl Gardner je americký vývojový psychológ, profesor na Harvardovej univerzite, známy predovšetkým svojou teóriou mnohopočetnej inteligencie, ktorú definoval v roku 1983 v knihe Frames of Mind. Rozlišuje 8 druhov inteligencie. Predstavme si to ako matriošku, ktorá má v sebe ďalších 7 menších matriošek. Tá úplne najmenšia, ktorá už v sebe nemá žiadnu inú matriošku a tvorí absolútny základ inteligencie, predstavuje verbálno-lingvistický typ. Rodíme sa s ňou všetci, každý však s rôzne veľkou. Hneď ďalšia je matematicko-logická inteligencia, to je tá väčšia matrioška, ktorá má v sebe aj tú menšiu, verbálno-lingvistickú. Potom je priestorová, hudobná a tak ďalej. Nebudem tu uvádzať všetky. Aj tie prvé dve nám stačia na to, aby sme hľadali a poukázali na pravdepodobný problém, ktorý tu máme. Osoby, ktoré sú vybavené hlavne tým prvým typom, teda verbálno-lingvistickým typom inteligencie, a s obrovským deficitom matematicko-logickej inteligencie vyhľadávajú hlavne povolania, kde sa môžu uplatniť aj bez tohto matematicko-logického typu. Koniec koncov robíme to úplne všetci. Keď chceme byť hercom, hudobníkom, tak je pre nás najdôležitejšia hudobná alebo pohybová inteligencia. Samozrejme, že v každom z nás nájdeme nejaké to percentičko aj inteligencie, o ktorej sme presvedčení, že ju vôbec ani nemáme. A povolania, ktoré sú najvyhľadávanejšími skupinou s verbálno-lingvistickým typom inteligencie sú hlavne právnik, novinár, učiteľ, kazateľ a tak ďalej. Takže tu by sme mali niečo zmeniť. Práve títo ľudia a z týchto povolaní majú obrovský vplyv na celú spoločnosť. Je síce celkom možné a dokonca aj pravdepodobné, že čoskoro umelá inteligencia dokáže nahradiť práve tieto povolania. Sú totižto najľahšie naprogramovateľné. Už pred niekoľkými rokmi som poslal list pani prezidentke Slovenskej republiky, kde som podával tento návrh. Dokonca som jej navrhol, že pravdepodobne by bolo spravodlivejšie, keby sa súdne rozhodnutia ťahali z klobúka, alebo keby sa hádzalo kockou. A tých ušetrených peňazí.
Je to zvláštne a zároveň aj fakt, že títo ľudia patria medzi tých najlepšie platených a sú platení z daní. Teda sú vlastne zamestnancami občanov, voličov. Majú teda pracovať pre nich a v ich prospech. V skutočnosti oni vlastne nevytvárajú nič, žiadnu pridanú hodnotu. Niečo, čo by povznášalo spoločnosť a poskytovalo občanom istotu ochrany, že keď sa dostanú do problémov, tak sa majú na koho obrátiť. Naopak sú vo veľkej miere zodpovední za rozvrat spoločnosti a prehlbovanie nedôvery občanov v inštitúcie. Ich vyjadreniam veľmi často chýba elementárna logika. A deje sa to tak často, že je to takmer vždy. A čo je ešte na tom zvláštne? Aké to je drahé, nákladné a zdĺhavé. V tom našom trhovom kapitalistickom systéme sú vždy najviac cenené a zároveň aj najdrahšie a najhodnotnejšie tie veci a služby, ktoré sú buď nedostatkové, výnimočné, exkluzívne alebo luxusné a určené len pre tých najbohatších. Ako to je teda s tou spravodlivosťou? Je to služba či hodnota, ktorá je nedostatková, výnimočná, exkluzívna, alebo je luxusná a určená len tým najbohatším? Tak ako to je? Už Seneca povedal, že zákony sú len pre chudákov. Bohatí a mocní ich pretrhajú ako pavučiny. Z čias ešte starej rímskej ríše sa inkorporovala do nášho právneho systému aj procesná zásada in dubio pro reo. Znamená to, že v prípade nedostatku dôkazov vždy len a len v prospech obvineného. Je to vraj tá najpodstatnejšia zásada práva. A pokiaľ patríte do skupiny tých najbohatších, najvplyvnejších, či nedaj Bože najväčších podvodníkov, tak sa môžete spoľahnúť na túto zásadu, že vám pomôže, ak sa dostanete do krížku so zákonom, a pravdepodobne sa môžete spoliehať aj na prítomných novinárov, ktorí toto všetko budú sledovať, kontrolovať a písať o tom. Ak ste ale zo skupiny bežných občanov, tak ste ponechaní na vôľu či nevôľu daného sudcu. Ten sa zase spolieha na to, že vy vlastne o tejto zásade nič neviete a je celkom možné, že ste o nej asi ani nikdy v živote nič nepočuli. Takže nie je to o tom, čo ten sudca vie, nevie. Je to založené na tom, čo vy neviete. A žiadny novinár tam nebude, aby dohliadal na konanie, či je to v duchu objektivity práva. Na to sa môžete spoľahnúť. Nezaujíma sa o bežného kriminálníka, veď takých je. A nikdy vám nikto neuverí, že sudca nerešpektuje zákon. Naopak budú vás presviečať, že my obyčajní nemáme čo pochybovať a vyjadrovať sa k rozhodnutiam súdov a nemáme ich komentovať. Teraz sa to tak nosí. Sú to všetko ľudia z jednej inteligenčnej skupiny, verbálno-lingvistickej. Teda, aby som bol presný, nie úplne všetci, ale väčšina. Paretov princíp nám napovedá, že to je asi až 80% zúčastnených. Logika má teda aj v tomto prípade prázdniny, ktoré ešte stále trvajú a už vyzerá, že nekonečne dlho. Tu sa len ťažko dá spoliehať na intuíciu. Aj logiku potrebujeme. Bez nej by sme nič nemali a nikdy by sme nemohli hovoriť o technickom pokroku. Ja som to zažil na vlastnej koži, keď sudca, a budem ho aj menovať, Mgr. Vojtech Chmelan v Prievidzi absolútne ignoroval túto zásadu, aj napriek tomu, že mu ju advokát pripomenul. Čo on sám ešte na dôvažok zopakoval a potvrdil slovami. Súhlasím s vami, je to tvrdenie proti tvrdeniu. Aj tak ma ale odsúdil. Podmienečne, ale odsúdil. Bolo to pred 20 rokmi. A malo to množstvo následkov. Zakrátko ma odsúdil jeho kolega Júdr Pavol Bielik druhýkrát. Volal sa presne tak, ako aj ten náš herec, ktorý hral Jánošika už v roku 1935. A aj sa tak správal ako Jánošik. Od buka do buka. Advokát mi neskôr povedal, že sa tomu ani nečuduje, že ma odsúdili znova a už natvrdo do väzenia. Vraj to už bolo jednoduché. Keď už raz niekoho odsúdili, tak druhýkrát to už ide samo. Stačí na to aj Jánošik. Čo na tom, že predtým zlyhal sudca a nie len on, na celej čiare, a tak pripravil pôdu pre nasledujúce nezákonné konanie. Začal som teda s plnou vervou študovať všetko, čo sa mi dostalo do rúk a čo mi mohlo nejako ozrejmiť konanie tejto pre mňa odtedy už len zločineckej organizácie. Bola to doslova detektívna práca. A čím viac som sa do toho dostával,
tým viac som zisťoval, že nezlyhal len jeden sudca. Dospel som k presvedčeniu, že to je celý systém. Obľudný systém. A toto moje presvedčenie sa opiera o skutočné fakty. Systém, v ktorom nikto z celej justície za nič nenesie zodpovednosť a kde nikoho nezaujíma pravda. Prečo aj? Je to systém, v ktorom sa zodpovednosť za všetky obrovské kiksy sudcov a vlastne aj celej justície ako takej prehadzuje na toho najzraniteľnejšieho. Obyčajného človeka. Vždy to tak bolo a nič sa na tom nezmenilo za celú niekoľko tisícročnú históriu ľudstva. Čo je v ústave alebo listine základných práv a slobôd? Ľudia sú slobodní a rovní si v dôstojnosti i v právach. Základné práva a slobody sú neodňateľné, nescudziteľné, nepremlčateľné a nezrušiteľné. Každý má právo, aby si svoje právo uplatnil na nestrannom a nezávislom súde. Toto sú vety, ktoré nás majú viesť k spravodlivosti a presvedčiť o vyspelosti našej demokratickej spoločnosti. Žiaľ, je to len pár vied na papieri. Sú to len prázdne frázy. Keď ma súdili prvýkrát, tak mi vtedy advokát povedal, že s takým znaleckým posudkom má odsúdiť každý súd na svete. A čo to znamená? Že nie fakty, ale posudok rozhoduje o vine a treste. Robili mi totižto znalecký posudok, či som vôbec normálny alebo nie. Išlo totižto o obvinenie z nebezpečného vyhrážania a tak to zákon predpisuje, aj keď to bolo celé vymyslené. Nemám v úmysle tu teraz rozoberať celé to konanie dopodrobna. Poviem vám však o tých najdôležitejších krokoch a chybách, ktoré sa uplatňujú v týchto zmetočných, absolútne nelogických postupoch. Nie kvôli mne, ale kvôli vám a pre vás. Absolútne nikto sa nad tým zrejme nikdy nezamyslel. Naučili sa to naspamäť a konajú automaticky. Rovnaký postup, rovnaký výsledok. Keď sudca nedokáže zo zhromaždených dôkazov jednoznačne rozhodnúť o vine, tak sa obráti na súdneho znalca psychiatra. A ten má vyhotoviť znalecký posudok. A už sme pri jadre problému. Dotyčný znalec však nevie, čo je pravda a čo nie. A ani nemá právo sa vyjadrovať k dôkazom. Takže ani sudca, ale ani znalec. Ja radšej použijem to objektívne pravdivejšie označenie pseudoznalec. Nevedia, čo je skutočne pravda a vyzerá to tak, že to ani nedokážu zistiť. Dokonca ani nechcú. Sudca dá pokyn na vykonanie posudku, bez ktorého nevie rozhodnúť. Z materiálov zhromaždených vyšetrovateľom a výpoveďou obžalovaného, ktorá môže byť a aj býva presne opačná, tak sa nedá jednoznačne rozhodnúť. Takže malo by nastúpiť in dubio pro reo. A to teda znamená v prospech obvineného. To je ale v danej patovej situácii nežiaduce. Veď by nikdy nikoho neodsúdili a museli by znášať posmešky a náklady na konanie. Väzbu alebo dokonca aj väzenie a všetko zaplatiť a uhradiť škodu spôsobenú nesprávnym úradným postupom. A ako som sa dozvedel po dlhých rokoch bádania, tak sudca nikdy neprizná, že urobil chybu. Sú to predsa nadľudia. A nadľudia sa nemýlia. Sú neomylní a vo všetkom rovní Bohom. Takže len my, obyčajní smrteľníci, môžeme byť vinní. Oni nie. Za žiadnu cenu. Je to absolútne zvrátené. Ešte aj Švejk hovoril, že myliť sa môže každý, či už minister alebo nevzdelaný blbec. Každý okrem týchto ctihodností. A keď sa občas preukáže, že skutočne rozhodli zle, tak sa tomu hovorí justičný omyl. Nikdy nie je justičný zločin. A to je veľmi čudné. Veď omyl je niečo náhodné, výnimočné a nie niečo sa opakujúce celé dlhé roky dookola. Čo myslíte vy? A akýkoľvek omyl z vašej strany, teda aj z mojej, bude trestný čin. Tu majú zase na porudzi veľa vravnú vetu. Neznalosť zákona neospravedlňuje. Majú to podchytené na všetkých frontoch. Kde je tá spravodlivosť a rovnosť pred zákonom? Ešte v roku 2021, presne 10.7. som si vypočul rozhovor dvoch excelentných moderátoriek na Českom rozhlase. Boli to dámy pani Barbora Tacheci a pani Daniela Drtinová. Moderátor, ktorý není aspoň trochu toxický, je nudný, ale nerada svlekam ľudí do náha. Takto sa to volalo. Dcéra pani Drtinovej bola práve prijatá na právnickú fakultu. Otázka pani Tacheci smerovala k tomu, či je pre pani Drtinovú dôležité, aby sa dcéra vydala v stopách matky.
Pani Daniela odpovedala, že pre ňu je dôležité hlavne to, aby si dcera dokázala financovať svoje nákladné koníčky, teda vlastne kone. Je to asi tak 20-30 sekúnd po 17. minúte rozhovoru. Nevadí mi, že chcú veľa zarábať. Prekáža mi, že idú hlavne po peniazoch. Nezaujíma ich právo a spravodlivosť a tá ich bezohľadnosť, s akou bohorovnosťou okrádajú a podvádzajú ostatných. Teraz nemám na mysli konkrétne tieto dve dámy. Mám na mysli právnikov ako takých, najmä sudcov. Ako je možné, že to, čo je trvalou súčasťou listiny základných ľudských práv a slobôd, alebo väčšiny textov ústavy tzv. Demokratických krajín, je skutočne oveľa ako čokoľvek iné, drahšie a negarantované týmito listinami a dokonca takmer neprístupné pre väčšinu populácie. Komu v skutočnosti slúži tento systém? Kto ho vytváral a pre koho? Ako máme možnosť vidieť, tak systém ovplyvňuje naše životy, naše podnikanie a skrátka všetko okolo nás. Preto mu musíme venovať patričnú pozornosť. Verte či neverte, je toto najdôležitejšie a najjednoduchšie zároveň, čo môžeme zmeniť a donútiť, aby to pracovalo v náš prospech. Ľudí nikdy nezmeníme, aj keď sa veľmi mnohí domnievajú, že to dokážu. Jediné, čo môžeme zmeniť, je systém. A nikdy sa nemôžeme spoliehať na iných, že to urobia za nás. Očakávať od politikov, že sa postarajú o život každého jedného jednotlivca, je absolútne šialenstvo. Tí sa potrebujú postarať v prvom rade o seba, svoju rodinu a svojich blízkych. Nič nové pod slnkom. Veď preto do politiky vstupujú. Samozrejme, že aj tu sú takí, ktorí chcú dosiahnuť nejakú zmenu pre celú spoločnosť. Vždy a všade existuje nejaké percento tých skutočných. Aj tu platí pravidlo 80/20. To najtajnejšie tajomstvo. A teraz príde ešte jedno tajomstvo. A to je z tých absolútne najtajnejších a najviac strážených. Táto doba je ozaj náročná a príliš útočí na nás, naše zdravie, aj na našu psychiku. Takže nie je divu, že pribúda problémov a ochorení psychických. A tak mnoho ľudí nutne vyhľadáva či už psychológa alebo rovno psychiatra. Medzi nimi nie je až taký veľký rozdiel. Psychiatr je vlastne človek s medicínskym vzdelaním, lekár v obore psychiatrie a rád a ochotne predpisuje lieky, o ktorých v skutočnosti toho až tak veľa nevie. A psychológ, ten sa zase viac spolieha na terapie a testy, ktoré vypovedajú väčšinou viac o ich tvorcoch ako o osobách, ktoré sú nimi testované. A hlavne je to veľmi zdĺhavé a časovo náročné. Keď som prvýkrát začal čítať tento druh literatúry, tak som ani neveril, že to aj niekedy dočítam do konca. Nebolo mi jasné, pre koho je tento druh komplikovaných a ťažko zrozumiteľných textov určený. Musel som to čítať so slovníkmi. Bol to slovník cudzích slov a slovník psychologických výrazov. Bola to strašná makačka. Vždy som bol presvedčený o tom, že takáto dôležitá téma by mala byť spracovaná čo najjednoduchšie, aby bola prístupná absolútne každému. Zjavne som sa mýlil a mýlim sa dosiaľ. Vyzerá to tak, že si to strážia presne tak, ako si strážia aj právnici svoje know-how. Čo majú tieto dve skupiny spoločné? Ani jednu, ani druhú nemôžeme považovať za skutočne exaktnú vedu. Je to založené na názoroch, ktoré sú skôr zrkadlom svojich tvorcov. A tí sa chovajú presne tak, ako aj všetci ostatní ľudia, ktorí sa boja, že prídu o svoju exkluzivitu a nebudú mať na hypotéku, dovolenku, nový telefón, myčku a neviem čo ešte ďalšie im chýba a čo im naháňa strach. Aj toto sú ľudia, ktorí sú aj chamtiví, aj podlí, aj zákerní, tak ako sme aj my všetci ostatní. Keďže toho vedia toľko o tej psychike a o tom, čo je zdravé a čo je maladaptívne chovanie, tak by človek predpokladal, že oni môžu byť tým správnym vzorom pre ostatných. Lenže ono to tak len vyzerá. Zoberme si napríklad meno Radovan Karadžič. Presnejšie má byť múdr lekár Radovan Karadžič.
A tento psychiater sa v nedávnej minulosti podielal na vraždách a genocíde občanov bývalej Juhoslávie. Francis Galton v roku 1883 založil tzv. Eugeniku. Toto hnutie založil, lebo si myslel, že ľudia by mali vziať evolúciu do vlastných rúk. Alfred Plotz v roku 1905 s Ernstom Rüdinom, jeho švagrom, založili organizáciu na rasovú hygienu. Základ pre vznik rasovej diskriminácie a vraždenia pred a počas druhej svetovej vojny. Hendrik Verwoerd je zakladateľ a tvorca apartheidu v Južnej Afrike. To je len pár mien tých najkrutejších psychiatrov. Je možné vyhľadať aj ďalších, ak budete chcieť vedieť niečo viac o tomto priemysle smrti. Chcel som vedieť, ako to robia, že sa dokážu vyjadrovať ku každému jednému človeku na planete a úplne pre každého majú nejakú diagnózu. A taktiež som chcel vedieť, ako má vyzerať to zdravé, to správne správanie a či ho je možné vidieť práve u týchto odborníkov. Keď som sa ich pýtal, čo je tým kognitívnym prototypom, tak som ani jeden jediný raz nedostal odpoveď. Ako to mám chápať? Nechcú to prezradiť, alebo to vôbec nevedia? Určite ste už niekedy hľadali rozdiely na dvoch obrázkoch. Jeden bol originál, teda prototyp, a na druhom autor urobil niekoľko kazov, rozdielov. A mali ste nájsť v nejakom časovom limite tie rozdiely. S tým som sa stretával už ako malý chlapec. A tešil som sa, keď som to stihol nájsť všetko na čas. A znalec, ktorý je zapísaný v zozname znalcov už viac ako 50 rokov, ani len netuší, čo by to mohlo byť. Dokonca sa mu to nepáči. Bol to doktor Miroslav Borecký, ktorý fakt ani len netuší, že jeho kolega, ktorý je zároveň 25. najcitovanejší psychológ minulého storočia, Walter Mischel, zadefinoval tento pojem. A čo to vlastne znamená? Kognitívny prototyp je to, čo pozorovateľ či hodnotiteľ považuje za typickú definíciu dispozície. A tento pán prišiel aj s tým, že situácia je dôležitejšia ako osobnostná štruktúra. Predtým, než som sa toto dočítal, som ešte vo väzbe počul v rozhlase, ako tam hovorili o nejakom odsúdenom, ktorému urobili posudok vo väzbe a potom si on dal urobiť posudok po prepustení z väzby. A čuduj sa svete, posudky sa nezhodovali. A to mi nešlo do hlavy. Ako to je možné? Kládol som si túto otázku stále dookola. Ako je to možné hovoriť o jednom a tom istom človeku a pritom mať dva rôzne posudky? Čo je to Jekyll a Hyde? Potom som si zobral pero a papier a napísal naň dve rovnice. Z1 a O1 sa rovná V1 a druhá Z2 a plus O2 sa rovná V2. Jednoduché rovnice, kde to Z znamená znalec, teda lekár, Z1 a Z2 lekár 2, znalec 2. Takisto je to aj s okolnostiami, okolnosti 1 a okolnosti 2 a V sú výsledky V1 a V2. Tak som začal počítať. Je to veľmi jednoduché počítanie. Vychádzal som z toho, že keď to je posudok o jednom konkrétnom človeku, tak výsledky sa musia zhodovať. Aspoň by sa mali zhodovať. To teda znamená, že V1 sa musí rovnať V2. Takže ak je pravá strana V1 rovné V2, tak je to len jeden možný výsledok veľké V. Ak sa ale výsledky V1 a V2 nerovnajú, potom sa chyba nachádza len a len na ľavej strane. Bude niektorý znalec skorumpovaný, alebo sa nezhodujú okolnosti O1 a O2. Ak vylúčime aj podmienku skorumpovaného znalca, aj keď sa to nedá absolútne vylúčiť, lebo títo pseudoznalci idú po peniazoch ako pes po údenom, tak potom tú nerovnosť môžu spôsobovať len nesúhlasné okolnosti. A ako som mal možnosť zistiť, tak si títo kvázi znalci dokonca aj povymýšľajú kadečo, len aby im vyšlo to, čo potrebujú. Ako to robí aj doktor Miroslav Borecký. Je až hrôzostrašné si predstaviť, koľko falošných posudkov vyrobil za 50 rokov. A keďže sudca je viazaný posudkom znalca, tak neexistuje možnosť, ako sa brániť pred týmito šarlatánmi.
a to je možné označiť za absolútne zvrátené. Každý má predsa zaručené právo na spravodlivý a nestranný súd. Aspoň takto to píšu a hlásajú. Ale ako keď v skutočnosti nerozhoduje súd, ale pseudoznalec? Sudca vôbec nerozumie tomu, čo títo umelci stvárajú, a tak mu neostáva nič iné, len im veriť. A dokonca im musí veriť, prikazuje mu to zákon. Takže nepreferujú sa fakty, ale bezhraničná, neobmedzená a ničím podložená dôvera k týmto kvázi odborníkom. Je síce fakt, že je to postavené na dôvere. Je síce fajn, že je to postavené na dôvere, lebo dôveru potrebujeme ako sol. No a na nej by sme mali vystavať úplne nový systém. Ale teraz si potrebujeme všetko poriadne overiť. Veď keby bol každý jeden vysokoškolský vzdelaný človek ozaj skutočným odborníkom, znalcom, tak by sme už dávno žili v raji. Tiež som študoval a keby som skončil, bol by som inžinier. A pokojne by som sa mohol nechať zapísať do zoznamu nejakých znalcov. Ale tak, ako by som nebol dobrý inžinier, tak by som nebol ani dobrým znalcom. Ale splnil by som podmienky. Mal by som ukončené vysokoškolské vzdelanie 2. stupňa. Na znalkyne múdr Ľubicu Faškovú a múdr Ivetu Šajgalíkovú som podal trestné oznámenie za nepravdivý posudok, za nepravdivé údaje, ktoré priamo viedli k môjmu odsúdeniu. Vyšetrovateľ Martin Revalo toto odmietol s odôvodnením, že tieto pseudoznalkyne povedali, že moje podanie je dôsledkom ich diagnostického záveru. A že aj v minulosti to tak bolo a sťažoval som sa na postupy štátnych orgánov. Neuviedli však žiadny príklad, žiadny dôkaz. A to tomu vyšetrovateľovi absolútne stačilo a určite mu aj odľahlo, keď sa nemusel zaoberať týmito znalkyňami, lebo by to aj tak nevedel vyšetriť. On vôbec nevie, na čo by sa mal pýtať a ako by mal postupovať, aj keď to nie je až také ťažké a zložité. Pseudoznalkyne nedokázali uviesť ani jeden jediný argument, ktorý by ich oprávňoval k ich tvrdeniu. Ale on sa na to aj tak nepýtal. Mňa v posudku označili za paranoidného, lenže to by museli bezpodmienečne poznať objektívnu realitu, pravdu. Museli by na 100% vedieť, čo je vlastne ten kognitívny prototyp. A to nevedeli ani nevedia. Ale vedia, že my ostatní, laici, to nevieme, že oni v tomto prípade, oni, to vlastne nevedia a nikdy nevedeli. Tak toto je pohodlné a im nikto nič nedokáže. A keď to odobrí súd, tak sa to stáva pravdou. A oni majú argument, že to potvrdil aj súd. A čo na to laická verejnosť? Veď ho usvedčili na nezávislom a nestrannom súde. To, že je to holý nezmysel, tak tým sa už viac nikto nezaoberá. A takéto veci a konania sa diali a dejú mnoho tisíckrát. Skutočne veľmi veľakrát. To budú 10 000, možno 100 000 konaní. Možno aj 1 000 000. Navštívil som vo Zvolenie Slovenské národné stredisko pre ľudské práva a tam mi povedal pán Žilinek, ak si ešte pamätám dobre jeho meno, tak povedal, to by ale znamenalo, že toto robíme zle už od roku 1918, keď vznikol spoločný štát. Stál a pozeral na mňa, bolo vidieť, že ho to dosť zaskočilo. To neviem, odpovedal som mu. Najprv mi nechcel uveriť, že všetko to, čo hovorím, môže byť aj pravda. Ale pochopil to, aj keď to bol asi tiež právnik. Takže aj niektorí právnici sú schopní to pochopiť. Advokát, ktorého som oslovil po prepustení z basy za účelom podania dovolania, mi najprv tiež nechcel uveriť. Ale aj on to pochopil a ešte mi aj povedal. Pán Melničák, toto oni nemôžu nikdy priznať, lebo by sa im zrútil celý systém. Takže zatlkajú. Ako zvykol radiť doktor Miroslav Plzák, tiež psychiater. Snad to majú v popise práce aj právnici. Musia si predsa chrániť svoj skorumpovaný systém, ktorý im poskytuje takýto pohodlný a bezstarostný život. Takže základ je vychodiť právnickú fakultu a potom zostáva už len brániť systém. Nič viac nepotrebujú. Takto mi to povedal jeden z nich priamo na ministerstve spravodlivosti. Povedal mi, že on nemusí nič vedieť, lebo on má ukončenú právnickú fakultu. Ostal som ako obarený. A tu sa teda nedá nič robiť. Takýto je ten systém.
Keď môj advokát zažil na najvyššom súde svojich 5 minút slávy a v tejto eufórii mi slúbil, že odteraz ma bude zastupovať aj zadarmo, bol úplne prvýkrát na najvyššom súde a jeho úplne prvé dovolanie bolo úspešné. Písalo sa tam, že boli poškodené moje práva na obhajobu. Odrazu sa stal nebezpečný a nepohodlný pre daný systém. Tak sa mu vyhrážali a on mi krátko na to oznámil, že už ma nebude môcť zastupovať, lebo on tu má rodinu a chce tu žiť. Potom dodal, nemôžem si dovoliť ísť proti sudcovi. Myslel som si, že asi zle počujem. Veril som tomu, že pravda a spravodlivosť je nosnou témou týchto ľudí. No mýlil som sa. Neodsudzoval som ho za to, že má strach. A celkom som ho aj chápal. Žiť v tomto systéme, byť jeho súčasťou a predsa sa snažiť o spravodlivosť je určite viac než náročné a nejako príjemné. Veď systém, kde sudca nenesie žiadnu zodpovednosť za svoje rozhodovanie, ani nemôže vygenerovať nič iné. Chcel som zistiť, kto za tým všetkým stojí a či to má nejakého konkrétneho tvorcu, alebo je to len výsledkom nedbalosti, obmedzenosti a nabubralej povyšeneckosti. Podľa mojich zistení to nemá žiadneho konkrétneho individuálneho tvorcu. Je to kolektívne dielo obrovského počtu pomoci bažiacich osôb, nie príliš iskrivého intelektu a plytkého charakteru. Rovnako desivé to je medzi psychiatrami a psychológmi. Tiež žijú v presvedčení, že to, čo sa učili na školách, je výhradne určené všetkým ostatným ľuďom, len im nie. Domnievajú sa, že ich správanie je riadené úplne inými princípmi ako správanie ľudí nevzdelaných v tomto obore. Ako by ani nikoho z nich vôbec nezaujímalo, čo to vlastne je ten kognitívny prototyp. Aký to má zmysel a aký dopad na ich odborné závery. Ako to ovplyvňuje alebo môže ovplyvňovať ich výsledky v diagnostikovaní. A aké sú ich výsledky? Sú dobré alebo horšie než slabé? Sú priam katastrofálne. A to nie je problém len tu u nás, to je problém celosvetový. Ja viem, teraz sa už krňate a vravíte si, čo to tára ten človek. Nemusíte mi veriť, overte si to. Ak sa vrátite o niekoľko strán na stranu 45, tak si pozrite tie dve úplne jednoduché rovnice. Je to vlastne jediná sústava rovníc, ktorú som tu uviedol. Ako som sa dočítal, tak ak je v texte nejakej knižky nejaká rovnica, tak to čitateľov odrádza. Toto ale nemá byť o matematike, ale o systéme používanom v psychiatrii. A už viacej matematiky sa tu neobjaví, sľubujem. Takže ak by dvaja rôzni psychiatri nezávisle na sebe a bez vzájomného sa ovplyvňovania, teda za rôznych okolností, by dokázali sa stretnúť v diagnostickom závere, tak by sme mohli tento akceptovať ako objektívne pravdivý. To sa ale zvyčajne týmto šamanom príliš nedarí. Vlastne sa im to nedarí takmer vôbec. Ono je to v zásade aj nemožné. Preto vždy chcú spisy z vyšetrovania aj všetky ostatné klebety. Skrátka všetko, čo, kto, kedy a kde o vás napísal alebo povedal. Nedokážu človeka vyšetriť bez toho. Ten kognitívny prototyp im jednoznačne chýba, ale tvária sa ako že nie. Predstavte si, že ste v cudzine a ochoriete. Neovládate jazyk danej krajiny a neviete sa dohovoriť. Pokiaľ nie ste v hlbokej džungli alebo niekde inde úplne ďaleko mimo civilizácie, tak vás lekár v danej krajine dokáže aj tak vyšetriť. Aj keď si nerozumiete. Aj tak vás vie vyšetriť. Vie vám zmerať teplotu, robiť krvný obraz, CT, rentgenový snímok. Skrátka vykoná všetko, čo potrebuje k určeniu správnej diagnózy, aby mohol nasadiť správnu liečbu. Urobiť to, čo zvyčajne robia lekári aj u nás doma. Aj tak sa stáva, že sa v diagnóze sekne a pacientovi jeho liečba nepomôže, ak mu to priamo aj neublíži. Aj to sa stáva. Viete si predstaviť, ako toto vyšetrenie vykoná psychiater, ktorý nerozumie vášmu jazyku, nepoužíva žiadne prístroje, žiadne meranie, nič len rozhovor? A aký bude jeho diagnostický záver? Diagnózy, ktoré produkujú títo lekári, aj keď nie sú medzi nimi a pacientami žiadne jazykové bariéry, sú až príliš často nahony vzdialené od skutočnej pravdy.
Momentálne medicína dosahuje obrovské pokroky. Máme lekárov, na ktorých môžeme byť patrične hrdí a obracať sa na nich s dôverou a nádejou na vyliečenie. Lekári už dokážu ozaj aj to, čo bolo ešte včera nemožné. Prístroje, ktoré v medicíne používajú, im pomáhajú aj v správnom diagnostikovaní. Pán doktor Vladimír Beneš hovorí, že keď si všetky snímky mozgu zhotoví, tak najviac času venuje tomu, aby sa správne rozhodol a pripravil na danú operáciu, ktorú bude realizovať. Hovorí, že tomu zaberie najviac času. A je to ozaj špičkový neurochirurg. Neurochirurg svetového významu. O samotnej operácii hovorí, že to je už obyčajné remeslo. Nebudem tu uvádzať viacej mien a bolo by to možné tu popísať celé stránky mien vynikajúcich lekárov. Určite aj vy poznáte mnoho lekárov, ktorí si zaslúžia vašu úctu a obdiv za ich prácu. No k psychiatrom a ich postupom mám výhrady. Bez prístrojov a bez tých hodín strávených prípravou, o ktorej hovorí pán doktor Vladimír Beneš, rozhodujú o diagnózach a predpisujú lieky, o ktorých vedia veľké guľové. Sú to síce tiež medicínsky vzdelaní ľudia, ale nejak sa otrhli od reality a tej Hipokratovej prísahy. Asi sa na mňa budú títo ľudia hnevať a budú ma aj nenávidieť a nadávať mi. Zase budem blázon. Ja si aj tak napriek tomu myslím, a nielen myslím, ale som presvedčený, že psychiatria by mala byť kráľovnou medicíny. Psychika je zodpovedná snad za všetky choroby, ktoré nás tak často trápia. Vedecké objavy dokazujú, že naše zdravotné problémy začínajú zvyčajne v hlave. Psychosomatika, tak sa tomu hovorí. Keď som hľadal materiál o tomto obore, tak som sa dočítal, že prvá zmienka o psychiatrickej chorobe je asi tak 4000 rokov stará a je na nejakej hlinenej tabuľke zo starého Babylonu alebo Mezopotámie, tam niekde, ja neviem, kde už si nepamätám. A za tých celých 4000 rokov psychiatria nejako veľmi nepokročila v liečení. Podľa všetkého, čo som sa dočítal, zatiaľ nevyliečili ani jediného človeka. Myslím si, že tu si čitateľ zaslúži trochu podrobnejšie vysvetlenie tejto predchádzajúcej vety. Psychiatria je lekársky odbor, ktorý lieči duševné choroby, prejavujúce sa patológiami v oblasti myslenia, emócií, vnímania a tiež správania chorých. Stále to nie je obor dostatočne prebádaný a príčiny vzniku sú vždy zrejmé. Teda nie sú vždy zrejmé. Mozog je nami veľmi málo poznaný. Je to dosť problém, keď sa mozog má poznávať sám sebou. A ako hovorí pán doktor František Koukolik, špičkový neuropatolog, ktorý tento mozog rozpitváva a študuje, je každý jeden mozog absolútny originál, tak ako od tlačky prstov. A tak ako súdu nemôže, aspoň by nemal, postačovať fakt, že sa niekde našli otlačky prstov, kým nie sú absolútne zhodné s tými nájdenými z miesta činu k tomu, aby daného človeka odsúdili, tak nie je možné posudzovať človeka a jeho správanie na základe nejakej podobnosti mozgov. Mozgy máme všetci podobné, tak ako otlačky, nie však identické. A podobnosť nie je zhoda. Obzvlášť, keď sa jedná o mozog človeka, teda vyššej živej bytosti. Vyliečený je len ten človek, pacient, ktorý už nemá nejaké pôvodné problémy a nie ten, ktorý celý život berie nejaké prášky a musí chodiť po kontrolách. Historické pramene texty z Biblie nám hovoria, že Ježiš vedel liečiť aj posadnutých diablom. Takto boli vtedy označovaní psychiatrickí pacienti. Tomu asi ale nie veľmi budeme chcieť veriť. Bolo to dávno a stále existujú rôzne názory na to, či je tento príbeh skutočný alebo len vymyslený. Nech už je to akokoľvek, je to príbeh skutočne krásny a poučný. Máme tu však aj muža, ktorého existenciu a život máme potvrdenú a overený očitými svedkami. Niektorí ešte snáď aj žijú medzi nami. Máme filmové záznamy z nedávnej doby aj s fotografiami, lekárskymi správami a dokonca aj súdne rozhodnutia. Takže tu nám nič nebráni tomu uveriť, že taký človek žil a liečil. Lekári dosť často nevedeli chorým pomôcť a označovali ich stav za nevyliečiteľný. On ich vyliečil. A tak páni lekári odrazu mali strach, že prídu o svojich klientov. Báli sa o svoje peniaze. Tento človek liečil zadarmo a bez vyšetrení a liekov. Liečil duchovne, duchovnou energiou. Dosiaľ to je predmetom lekárskeho skúmania.
Existujú o tom však nevyvratiteľné fakty a svedectvá. Dokonca aj lekári ako očití svedkovia. A ten človek žil ešte v minulom storočí nedaleko nás. Narodil sa a žil v susednom Nemecku a volal sa Bruno Gröning. Zomrel 26. januára 1959. Takže ako vidíte, máme jeho život dostatočne presne zmapovaný. Tak sa nemusíme dohadovať, ako asi vyzeral, kde sa narodil a kde žil, ak vôbec žil. Keď liečil, tak ho nejako nezaujímali reči postihnutých pacientov. Nepotreboval od nich počúvať o ich bolestiach a problémoch. Dokonca to tým ľuďom zakazoval, aby mu neustále vešali na nos ich ponosy. Hovoril im, že to vôbec nepotrebuje a nechce to počúvať. Vraj aj tak vie, čo ich trápi. Veď je to vidieť. A páni lekári ho za toto ťahali po súdoch, lebo nemal lekársky diplom a liečil úbohých a zadarmo. On bez diplomu vyliečil aj to, čo títo diplomovaní odborníci nedokázali vyliečiť. Sľubovali mu peniaze a všakov ako sa ho pokúšali kúpiť. A keď ho nevedeli kúpiť, tak ho obvinili. Podobne ako sa to udialo aj pred 2000 rokmi, keď obvinili Ježiča a potom ho ukrižovali. Systém je nastavený tak, aby čistá ľudská pomoc od srdca a z lásky bola potrestaná. Podľa týchto nechutných pravidiel sa musí za všetko platiť. To, čo je darované dobrovoľne a z lásky k blížnemu, musí byť potrestané. Spôsob, akým náš mozog získava informácie, určuje, akým spôsobom sa anatomicky a fyziologicky formuje. Je to cirka 1400 gramov rôsolovitej hmoty, ktorá v sebe skrýva nekonečné možnosti a tie najväčšie tajomstvá. A to, ako sa sformuje, to zdá sa rozhoduje o tom, ako daný človek potom premýšľa a čoho je schopný. Vyzerá to tak, že existuje určitá možnosť, keď sú neuróny synapticky pospájané tak, že účinnosť mozgu je vtedy maximálna a svojmu hostiteľovi dovoľuje konať veci pre ostatných nepochopiteľné. Miliardy neurónov, neviem koľko ich je, 15 až 33 či koľko, ktoré sú zložené asi tak z 10 na 23 subatomárnych častíc. Teraz posledné, čo som čítal, tak údajne tých neurónov je 86 miliard. No a tých subatomárnych častíc 10 na 23. Údajne je to tak veľa, také veľké číslo, že je to viac ako všetky hviezdy, ktoré v nami známom pozorovateľnom vesmíre vidíme. Je ich viac, fakt, ako všetkých hviezd v nami pozorovateľnom vesmíre. Je to orgán, mozog, je to orgán, ktorého schopnosti sú, zdá sa, neobmedzené. Walter Mischel, okrem už zmieneného kognitívneho prototypu, priniesol do psychológie aj pojem paradox konzistencie. Paradox konzistencie odráža skutočnosť, že hoci intuícia podporuje presvedčenie, že ľudia sa dajú charakterizovať mnohými dispozíciami v značnej konzistencii, výskum v tejto oblasti sústavne zlyháva a nepodporuje túto intuíciu. Philip Zimbardo, americký psychológ, bol autorom tzv. Stanfordského väzenského experimentu. Inšpiroval ho kolega a bývalý spolužiak Stanley Milgram, ktorý zase experimentoval s ochotou, neochotou trestať druhých ľudí elektrickými šokmi na pokyn tzv. Autority. Títo ľudia boli ochotní udeľovať elektrošoky osobám, ktoré sa akože zúčastňovali tohto experimentu za nesprávne odpovede na otázky, ktoré im kládli. Bez väčších problémov a bez zábran trestali, mučili svojich spoluobčanov. Stačilo, aby im to poručila osoba, ktorú vnímali ako autoritu. Tak, ako pre tento experiment, tak aj pre Stanfordský väzenský experiment sa vyberali duševne zdraví, inteligentní, bystrí, teda vlastne normálni, bežní ľudia. Na základe tohto Stanfordského experimentu vzniklo aj niekoľko filmov, ktoré ste možno aj videli. Experiment bol Zimbardom naplánovaný na 2 týždne. Títo frekventanti, študenti boli rozdelení na 2 skupiny. Jedna skupina predstavovala väzenských dozorcov a druhá trestancov, väzňov. Po 6 dňoch bol experiment ukončený, lebo sa úplne zvrhol do totálnej vojny medzi týmito 2 skupinami. A čo z toho vzýšlo? Že extrémna situácia korumpuje každého.
Určite ste už počuli, že moc korumpuje, absolútna moc korumpuje absolútne. A v systéme sa rodí to najhoršie zlo. V systéme, ktorý nemá v sebe nastavené to základné, ľudské, súcitné. Prečo? Systém zabíja, systém korumpuje, systém ide do vojny a ženie ľudí do vojny. Ľudia vojnu nechcú. Aspoň takto sa vyjadrujú, kým nie sú konfrontovaní so skutočnou situáciou, aj keď je predstieraná. Systém vie byť veľmi nebezpečný. Problém je, že systém vždy odoláva zmene. Je takmer nemožné zmeniť systém zvonku. Ak nemáte niekoho v riadiacej pozícii, kto vie, že potrebuje zmenu a poverí vás túto zmenu vykonať. Pokiaľ totiž budú odsúdení všetci ľudia, sudcovia, politici, úradníci, psychiatri a iní, ktorých skorumpovala daná situácia, ale systém zostane, budúci týždeň skorumpuje ďalších. Mnoho ľudí, dokonca môžeme povedať, že väčšina si neuvedomuje moc systému. Fašistické Nemecko ukázalo, čo dokáže skorumpovaný systém. Je možné predložiť obrovské množstvo dôkazov, ako ľahko sa ľudia vžívajú do sociálnych rolí, ktoré sú im pridelené, najmä ak sú tieto role silne stereotypizované. Politici, ktorí sa cítia byť povolaní, okamžite po voľbách zabúdajú na svoje sľuby. A tu je možné uvádzať množstvo ďalších príkladov profesí, ktoré hlboko zasahujú životy a osudy ľudí. Biely plášť lekára je pre nás symbolom priam magickým. Ale nie každý lekár, ktorý nosí biely plášť, je skutočne aj empatický, citlivý a dobrý človek. A to bôž aj odborník. Aj tu platí Paretovo pravidlo 80/20. Dosť často diskutovaný experiment inicioval David L. Rosenan, muž 3 profesí. Bol to psychológ, novinár a právnik. Ten sa dohodol so svojimi kolegami, aby navštívili psychiatrické kliniky s tým, že budú predstierať, že počujú hlasy. Ešte klamali vo svojich profesiách a menách, keďže boli medzi nimi aj lekár, psychiater, detský lekár, psychológovia a aj študent psychológie, žena v domácnosti a maliar. Odo dňa prijatia do liečebne však už hovorili len pravdu. Len jedna diagnóza bola iná ako ostatných 7. Bola to maniodepresívna psychóza a všetci ostatní boli označení diagnózou schizofrénia. Tá sa zjavne najviac páči týmto pseudoodborníkom. Všetko, čo títo falošní pacienti následne hovorili zdravotníckemu personálu kliniky o tom, že sú zdraví, normálni a je to len experiment, bolo ošetrujúcim personálom interpretované ako potvrdenie diagnózy. Títo ľudia žijú v presvedčení, že sú to neomylní nadľudia a ich riadia úplne iné princípy ako ostatných ľudí na tejto planéte. A stáva sa to okamžite po získaní lekárskeho diplomu psychiatra? Osobne som navštívil, ešte kým som žil na Slovensku, predsedu komory súdnych znalcov psychiatrov, doktora Svetozára Drobu. Bolo to v Bánovciach nad Bebravou. Chcel som od neho znalecký posudok. Najprv bol mimoriadne zhovorčivý, žoviálny a sľuboval, že posudok urobí a vraj je to dokonca aj jeho povinnosť. Keď som mu priniesol všetky papiere zo spisu, bol prítomný aj advokát, čo bolo super, lebo bol svedkom a navyše to bola jeho osobná žiadosť, aby mohol byť prítomný. Ja som to s nadšením privítal. Mohol sa presvedčiť o danej veci sám na vlastné oči a uši. Po 2 týždňoch zavolal pseudoznalec, že on sa k ničomu nebude vyjadrovať a ani posudok nespraví. Bol som veľmi sklamaný, lebo začínal som veriť tomu, že konečne dokážem, ako tento systém funguje. Teda vlastne nefunguje. Alebo vlastne funguje, ale generuje falošné a nepravdivé výsledky. Sklamaný som sa obrátil na advokáta. Prečo sa nechce vyjadriť? Vy to neviete, pán Melničák? Myslím, že viem, ale chcem mať istotu. Je to preto, že by mohol daným vyjadrením privodiť vlastné trestné stíhanie? Neodpovedal mi, prikývol očami a nenápadným, skoro neviditeľným pokrčením ramien. Rozposlal som teda množstvo mailov do Česka a požiadal českých znalcov o vyhotovenie posudku.
Len jeden jediný znalec z Brna mi odpovedal, že mi posudok urobí. Dohodli sme sa teda na cene a začali sme hľadať termín. Keď už to vyzeralo nádejne, tak tento brnenský lekár mi oznámil, že mu mám so sebou doniesť aj všetky spisy. Povedal som mu, že chcem, aby sa vyjadroval ku mne a nie ku spisom. Na druhý deň mi prišiel mail, že ma nechce oberať o čas a peniaze a rozhodol sa, že mi teda nevyhovie a posudok nevyhotoví. V Bratislave som navštívil aj psychologa Antona Heretika a pýtal som sa ho, ako to vlastne oni vyrábajú tie posudky. On bol predseda komory súdnych znalcov psychológov. Keď som mu vysvetlil, že postup, ktorý uplatnili členovia ich komory, a zjavne to robia takto neustále bežne, tak mi povedal, že oni ich upozorňujú, že to nemajú robiť takto. Ale čo s tým môžeme robiť? Touto otázkou mi dal jasne najavo, že vie o systéme a o tom, ako to funguje. Aj keď to nefunguje a slúži to len jedinému cieľu a tým je rýchlo vec uzavrieť, nech je už pravda akákoľvek. Nemôžu sa predsa zdržiavať hľadaním pravdy. Tá bez tak nikoho nezaujíma a pravdou sa stane to, na čom sa oni dohodnú. Spomenul som si na slova jedného pedagóga z Hrnčiaroviec nad Parnou, ktorý mi povedal, že mu pripomínam Dona Kichota a môj boj za právo a spravodlivosť je bojom s veternými mlynmi. Bol to jeden z mála pedagógov, ktorý sa snažil o korektný prístup k odsúdeným. Tu nie je dôležitá pravda a spravodlivosť, ale to, kto s kým chodí na ryby. A pokračoval tým, že sa už nevie dočkať, kedy už konečne odíde do výsluhového dôchodku. Za 20 rokov, čo som sa vypytoval, aby som pochopil, ako ten systém psychiatrie či psychológie vlastne funguje a ako psychiatri prichádzajú na tie diagnózy, som nenašiel ani jedného, ktorý by mi dokázal odpovedať a vysvetliť to, na čo sa pýtam. Len 2 psychiatričky sa aspoň snažili o empatický prístup. Za 20 rokov to je veľmi zlý výsledok. Existuje minimálne jedna štúdia o tom, ako to vyzerá v zdravotníctve s tzv. Temnou triádou. Temná triáda predstavuje narcizmus, psychopatiu a machiavelizmus. A tieto negatívne stránky našich osobností, teda temné stránky, sú preukázateľné, pozorovateľné aj u medicínskych profesí. Boli skúmané snáď všetky lekárske odbory až na jeden. Nie sú tam zahrnutí práve psychiatri. Tých nikto nejako nepreveruje. Vie mi to niekto vysvetliť? Prečo? Vieme o chirurgoch, anesteziológoch, internistoch a ostatných, ale nevieme o psychickom zdraví psychiatrov z hola nič. A absolútne najnebezpečnejší multilevel marketing, aký kedy vôbec vznikol na tejto planéte, je práve psychiatria. Farmakologické firmy vyrábajú lieky, ktoré sú poväčšine silno návykové a psychiatri, distribútori, ich distribujú medzi ľudí, teda klientov, z ktorých sa stávajú doživotní konzumenti týchto návykových preparátov. Robia z nich narkomanov. Je celkom možné, že za toto svoje tvrdenie budem mať problémy a možno sa mi prihodí aj nejaká nešťastná nehoda. Systém sa bude všemožne brániť. Kapitál je pre tento MLM moloch viac než ľudský život. Úplne na konci týchto tajomstiev vám tu potom pridám aj názvy dokumentov na YouTube o tejto skupine lekárov, psychiatrov, ktoré vznikali v krajinách, ktoré sú považované za vyspelé demokracie a zároveň aj za priekopníkov v tomto obore. Sú to dokumenty Hrôzovlada psychiatrie, Psychiatria priemysel smrti a podobne. Tých dokumentov je viac, ale sa o tom len veľmi zriedka hovorí, ak vôbec. Obrátil som sa aj na populárneho psychiatra Radkina Honzáka. Poslal som mu tieto dokumenty a chcel som od neho počuť nejaký jeho názor na tie filmy. Aj on najprv nemal žiadny problém a súhlasil so stretnutím. Potom to ale odmietol. Chcel vedieť, pre aké médiá to má byť. Napísal som mu, že ja nezastupujem nejaké médiá a jedine, čo ma zaujíma, je jeho názor na tieto dokumenty. Odmietol so slovami, že je to v tých filmoch nadnesené a bolo by to len mlátenie prázdnej slamy. Zrejme vie o skutočnostiach, ktoré usvedčujú z nekalých praktík týchto pseudoodborníkov. Neviem.
Nikto z nich nechce odpovedať. Prečo nám zatajujú informácie, ak nejaké skutočne majú? Hľadal som všade a vypytoval sa, ale nikde som nenašiel nič, čo by potvrdzovalo tie ich fantasmagorie, ktoré s takou obľubou prezentujú ako fakty. Pýtal som sa, či existuje nejaká psychiatria, o ktorej vedia len oni. Chcel som fakt vedieť, či existuje nejaká tajná psychiatria, prístupná svojimi informáciami len tejto zasvetenej skupine odborníkov. Stále jeden a ten istý výsledok, žiadna odpoveď. Mlčanie alebo nedôstojné vyhováranie sa, hľadanie chýb na druhých, len nie u seba. To, že psychika je energia, to vedia a vedeli to už dávno. Zakladateľ tzv. Modernej psychiatrie Sigmund Freud to rozčlenil na tieto tri zložky. Id, ego a superego. A táto energia tvorí nelineárny dynamický systém. Nož a takýto systém sa riadi pravidlami a rovnicami kvantovej mechaniky. A ako vieme, v tej existuje to najzákladnejšie pravidlo, ktoré zadefinoval fyzik a zároveň aj laureát Nobelovej ceny za fyziku Werner Heisenberg. Je to princíp neurčitosti. Oni tento princíp absolútne ignorujú. Možno majú nejaké nadprirodzené schopnosti a dokážu aj to, čo nedokážu ani vedeckí pracovníci CERNu. Prečo teda nechcú týmto vedcom pomôcť a ušetriť spoločnosti obrovské peniaze, ktoré vlády viacerých krajín musia investovať do výskumu a chcú poznať to, čo títo špecialisti predvádzajú? Kto prišiel s tým, že týmto ľuďom musíme bezpodmienečne veriť všetko, čo vypotia? Nemáte pocit, že ten systém je nastavený absolútne nezmyselne? Dva obory, ktoré majú sotva čo spoločné s logikou a pritom majú tak zásadný vplyv na spoločnosť. Nemajú žiadny systém, ktorý by zaručoval možnosť ochrany pred svojvoľou týchto nositeľov bezprávia a korupcie. Nestačí potrestať nejakých jednotlivcov, ktorí mali smolu a boli usvedčení z korupcie. Jeden týždeň ich odsúdime a na druhý týždeň tu máme ďalších. Systém ich k tomu donúti. Je mi jasné, že systém je neobyčajne odolný a urputne odoláva tlakom zvonku. Zmeniť ho je možné len znútra. To, ako je nastavený systém, jednoznačne charakterizuje jeho tvorcov. Ja viem, teraz sa tým už nebude nikto zaoberať a zisťovať, kto je vlastne tým tvorcom. Je to nemožné, lebo sa na tom podielalo množstvo bezmenných, ako aj tých známych mocipánov. Ešte raz tu spomeniem tú krásnu rozprávku Císařův pekař a jeho druhý diel Pekařův císař. V tejto nádhernej rozprávke úžasný Jan Verich v úlohe Mateja Kotrbu vyslovil tú dôležitú vetu. Až ľudia prídu na to, že si budú vládnuť sami. To je ten správny systém. Slobodný život.